sociální a duchovní vědy. To vše je nutné pochopit, abychom mohli provést trvalou změnu systému. Pořadem provází z plzeňského studia svobodného vysílače CS Pavel Hlávka. Tak, vážení posluchači, já vás moc vítám dnes u pořadu, na který jsem se docela těšil, se přiznám, protože tu mám velice vzácného hosta, kterým je pan Pavol Lupták. Hezký večer, pane Luptáku. Ďakujem pěkně, pozdravím aj vás, aj všetkých posluchačov a divákov vášho vysílača. Ano, já moc děkuji. Už tady nastal první problém, vidím, že mi tady nenaskočila lišta, abyste viděli, a už se mi to povedlo, výborně. Tak, abyste viděli, jaké téma dnes jsme zvolili, a taktéž, abyste viděli číslo do studia, ono tam je trochu hůř vidět, ale je tam vidět. Pro slovenské volající, kdyby někdo chtěl zavolat, tak tam musíte dát samozřejmě to přečíslí plus 420. Ale nebojte, ze Slovenska k nám to máte prakticky zdarma, pokud máte neomezené volání. Od nás na Slovensko je to placené. Já to fakt nechápu, ale je to tak. Dál tam vidíte ještě adresu na stránky pana Luptáka a je to marketing21.sk. Všude tam se můžete mrknout. Ale teď tu máme pana Luptáka s tématem, který jsme se usnesli, že se bude jmenovat Proč musí nutně nastat kolaps globální ekonomiky. Já jsem o tom hovořil už mnohokrát, já to totiž cítím úplně stejně, že ten kolaps prostě je naprosto nevyhnutný podle toho, jak se ta celá světová globalistická ekonomika chová. Není možný, aby to prostě rostlo do nekonečna a ekonomika globální byla založena na trvalém růstu, což není možné. To je takovej, myslím, úvod toho. A teď už dám slovo panu Luptákovi, který si tak trochu bude dělat tu režii toho pořadu sám, protože my tu máme připraveno několik jeho videí, jeden nebo dva, podle toho, jedno nebo dvě, podle toho, kam až se dostaneme. Máme na to sice 3 hodiny, ale je možné, že se rozvine debata a pak bychom se třeba k tomu druhému videu vůbec nedostali. Což ale není na závadu, protože jsme se domluvili, že v případě, že to neprobereme dnes, tak uděláme další pořad, který ovšem můžeme udělat i tak, i kdyby jsme se k tomu dostali, tak já si myslím, že pan Lupták bude tak ochotný a bude tady k nám třeba ještě víckrát, abychom to vysvětlili. Já si myslím, že to je velmi důležité vše toto vysvětlit a pan Lupták to má opravdu velmi hezky zpracované. Zatím jsem se nesetkal s něčím lepším, co by bylo tak dobře zpracované a pochopitelné, jak to udělal pan Pavel Lupták. Takže pane Luptáku, já vám předám slovo a zkuste to nějak rozjet. Děkuju. Děkujem pěkně. Tak snad iba na úvod, že čo je cílom tejto našej debaty alebo tej mojej prednášky. Cieľom je vlastne pochopiť, čo sa deje v súčasnosti. Teraz máme tu nejakú koronakrízu, hovorí sa o krízi, hovorí sa možno o nejakom napákovaní bankového systému, z čoho budeme platiť tie vzniknuté náklady na tú krízu a čo nám skrátka hrozí. No a aby sme mohli poznať súčasnosť, lebo tá sa hodnotí najťažšie, tak vlastne musíme poznať minulosť. A myšlienka vlastne natočiť nejaké videá a zverejniť ich ľuďom, ako to vlastne funguje vo svete, vznikla u mňa niekedy po tej kríze v roku 2008,
keď som vo fondoch Slovenskej sporiteľne prišiel o slušnú čiastku okolo 1 milióna vtedejších slovenských korún, pretože jednoducho tie fondy klesli o 2/3. No, dovtedy som sa až tak veľmi o ekonomiku nezaujímal, ani možno o históriu, skôr tak iba o politiku. Tú politiku tak sledujem od tej revolúcie 30 rokov. A stále mi to pripadalo také nejaké nezrozumiteľné. Hej? A nakoniec som prišiel na to, že aby sme mohli správne pochopiť politické dianie, ekonomiku, tak musíme sa na to pozrieť aj z historického pohľadu. Lebo život a história, to je dynamický proces. My ideme odniekadiaľ niekam. Niekde sa nachádzame teraz, ale musíme vedieť, kam ideme, či ideme k dobrým časom, či moja rodina, moja firma sa v tej budúcnosti bude mať dobre, alebo či nám náhodou niečo nehrozí. A ako zodpovední rodičia, ako zodpovední možno manažer nejakej firmy, ak ste, tak musím si vedieť nasmerovať to moje podnikanie, tú moju rodinu do budúcna, aby sa nám ako keby nič zlého nestalo. A ja som si potom v priebehu tých rokov pripravil takú prednášku, že s názvom História peňazí, prednášal som to naživo. Celé to trvalo možno 2 hodinky s jednou prestávkou. Chodil som s tým po Slovensku v rôznych sálach, kde ma pozvali pre menšiu skupinu ľudí, tak okolo 30 ľudí, neboli to nejaké stovky. Zadarmo som robil takéto prednášky, až ma to fyzicky nejak uťahalo a potom ma niekto aj vyzval, že však nech to natočím na video a zverejním to v online priestore a nech sa tieto informácie dozvie viac ľudí. Ja sa musím do toho vstúpiť, pretože to je úplne neuvěřitelná schoda. My jsme toto, nebo respektive přesně tak dopad, jestli znáte Jirku Šlimbacha, on to říká reforma společnosti, ano, je z Olomouce, a přesně taky, někdy v roce 2009 nebo 10 nebo tak nějak jsme s tím začali a mě to velmi zaujalo, on totiž úplně stejný postup, úplně stejný osud jako vy. Úplně stejný, došel k tomu samému, vlastně vytvořil taky jakýsi takovej návrh na změnu společnosti, říká tomu teda reforma společnosti. My jsme tady ty pořady už měli několikrát, ale mě na tom zaujalo ta synchronicita, že to bylo naprosto ve stejném čase a prakticky úplně to samý. Přesto jsme o sobě nevěděli. To je zajímavý, protože to by asi docela pomohlo. Tak nic, promiňte, jsem přerušil, ale já jsem musel. A tam je to živé vysílání. Takže taký nejaký môj life motiv. Z hodov okolností som amatérsky taký filmár, mám také malé televízne štúdio, tak som nemal problém si tieto veci nejak spraviť sám, však za chvíľočku to uvidíte. A ja som čerpal z rôznych zdrojov. Hej. O histórii som veľa nevedel, tak samozrejme som čítal knižky, pozeral som nejaké YouTube videá, snažil som sa pochopiť, ako funguje ten svetový finančný systém. Tie také nejaké videjka, ktoré nájdete na YouTube, nejaké kreslené peniaze ako dlh a mnoho ďalších, ma neuspokojovali, lebo som vedel, že to je tak len tak veľmi približne povedané. Tak som si naštudoval nejaké diplomové práce študentov ekonomie z odboru bankovníctva a pozeral som v stránky Fedu Európskej centrálnej banky, čítal predikcie a rôzne správy na stránkach Národnej banky Slovenska. Až potom, keď mi to vlastne docvaklo celé, ako to je, tak ma oblial studený pohľad, lebo som pochopil, že ideme do totálneho prúšvihu. Ľudia, ktorí si tieto prednášky vypočuli, oceňovali ich zrozumiteľnosť. A snáď tá zrozumiteľnosť vyplýva z toho, že nie som ekonom. Ja som strojný inžinier, konštruktér a snažil som sa to povedať takou zrozumiteľnou ľudskou rečou, ale aby to bolo obsahovo presné. Hej. Takže keď sa aj budeme baviť o nejakej tej národnej ekonomike, tak ja sa odrážam od slovenskej ekonomiky, ale keď si to vynásobíte zhruba dvomi, tak také podobné čísla budú vychádzať aj v Českej republike. Opäť schoda náhod, náhody neexistují. Ten Jirka Šlimba, o ktorej som sa bavil, taktéž strojní inženýr, taktéž ano. Takže já už totiž nevěřím, že ekonom, protože nakonec i ten Jirka Šlimbach zjistil, že ta ekonomie, že to není věda, ale že to je pavěda prostě, že to vůbec prostě nemá s vědou nic společného, jak oni to dneska vyzdvihujou, že ekonomika nebo ekonomie je ohromná věda,
tak on zjistí, že to je pavěda. A naopak si myslím, že je schopný tomuto systému porozumět pouze technik, ať je to elektrikář, nebo strojař, nebo kdokoliv jiný, jo, ale pouze technik. A vypadá to, že to tak prostě je, no. Pane Ptáku, co myslíte? Jaký máte názor na ty ekonomy? Viete čo, takto. Možno snad poviem zo štúdií na vysokej škole. Teda som študoval konštrukčný smer. A najviac som nemal rád na vysokej škole, keď nás učili odvodzovanie vzorcov. Ja som si vravel, na čo nás to sakra učia, že ja musím tu robiť výpočet na jednu stranu, ako sa ten či onen vedec dostal k tomu vzorcu. Hej, však dajte mi ten vzorec, za to vypočítam. Hej, na skúšku z hydrodynamiku 50 vzorcov sme museli vedieť, odvodiť, to je 50 strán výpočtov a jednoducho to pred tým profesorom vypočítať a potom teraz začať a počítať nejaké príklady. A až po rokoch som pochopil, že nás týmto učili myslieť, jasne, a nie len prijímať holé fakty. Souhlasím. Ale vtedy som to ešte nechápal ako študent, že tenkrát to ešte nieco najjednoduchší, že? Ale nejaký takový přemýšlení tenkrát, ja taky, ja byl na tom veľmi podobne. A nakonec som zistil, že opravdu, na co si človek nepřijde sám, tak to sa mu z tý hlavy vypaří. A naopak, že? Když na to přijde sám, tak mu to tam zůstane natrvalo. Máte pravdu. Ano, presne o tom to je a takto som sa snažil aj viesť svoje deti. Aj svoju manželku, aj keď ona vždycky treba niečo, keď hovorím na počítači, že mi to tu ukáž. Nie, ja ti ukážem, ako tak, sa to robí. Presne. Potom si to spravíš druhýkrát sama, tiež sa tak trošku cuka, ale tak. Ja si myslím, že je to správny postup. Na tých ekonomov mám taký názor, že tak by to pripadá, ešte tam sú takisto rôzne odbory, a podniková ekonomika, makroekonomika, možno bankovníctvo a tak ďalej. Ale tie podstatné veci, ako funguje svet, celý finančný systém, vo svete tí ľudia nevedia. Ja som si na tie prednášky, ešte keď som ich robil naživo, zámerne pozýval aj ekonomov, aj pracovníkov bank na úrovni riaditeľov okresných pobočiek. A oni o tom, čo som prednášal, nevedeli nič. Přesne tak. Keď som mu dal otázku tomu riaditeľovi banky, tak ja som si s nimi týkal, hej. Boli známi ľudia moji. A vieš, odkiaľ bere tá banka, v ktorej pracuješ, keď požičiava peniaze, odkiaľ bere tie peniaze? Totálne zaskočený. On nevedel odpovedať. Přesne tak. Že jak to vlastne funguje v tej jeho banke. On bol riaditeľ okresnej pobočky. Áno, ja sa musím tak smáť, pretože ja som úplne stejne takto na ne. A dal som im ešte jednodušší otázku. Jestli ví, jak sa dostali tie peníze do oběhu? No, oni to ani, to ví 1% lidí, možná ze všech lidí, co existují, a ty bankovní úředníci, ředitelka banky tady v Plzni, jak se dostávají do oběhu? Nebyli schopni odpovědět. Ekonom, u nás tady bylo v České republice takzvaný NERV, Národní ekonomická rada vlády se to jmenovalo. A tam byl ekonom, který se jmenoval Kohout, který potom kandidoval za Okomuru a podobně. Já jsem na to jeho předvolební jaksi vymejvárně se byl kouknout a taky se tam chvástal, jak to všechno umí. Tak já mu položil toto otázku. Nebyl schopný odpovědět. Pleckal tam takový nesmysl, to bylo neuvěřitelné. Takto zásadní věc. A když toto podle mě neví člověk, jak se dostávají peníze do oběhu, tak neví vůbec nic, protože to je základ podle mě. A preto človek, ktorý toto nevie, sa nemôže ani kvalifikovane baviť s niekým o politike. Bo politika, ekonomia, história, to je ako jeden spletenec. Ako náhle jednu túto kategóriu dáme preč, tak sme úplne mimo. Presne. Preto ja som dlho tej veci nechápal, dokiaľ som do toho nevsunul tú históriu. Tak, ale teraz toto vysielanie asi nebude o tom, cieľ ešte raz nie je ten, že sa budeme učiť, ako funguje svetový finančný systém. Vysvetlíme si to zrozumiteľne. Ale došiel som hlbokému presvedčeniu, že ten svet ide z titulu, ten svetový finančný systém a tí ľudia, ktorí ho riadia, to niekam posúvajú, že nakoniec to nám, bežným ľuďom, našim rodinám, našim deťom, našim vnukom spadne na hlavu. Tu sa už bude jednať nielen o stratu nášho majetku a nejakých slobôd, ale doslova o naše životy. A ten, kto toto nejak trpezlivo odpozerá, toto vysielanie, možno je to ďalšie, ak to nestihneme v tomto jednom, tak to vlastne pochopí. A toho času
trávime veľa možno pri televízore, nejaké filmy, ktoré sme možno viackrát videli, tak možno oplatí sa aj zo záznamu viackrát pozrieť túto reláciu. Určite. Slobodne vysielači. Takže toľko snad na úvod a možno by sme si teda mohli pustiť to prvé video, ktoré som natočil a v nejakej vhodnej chvíli ho prerušíme a môžeme potom podebatovať. Áno, dobře, ja to tam pustím teda a my sme sa domluvili, že vás tam nechám tak maličkýho v koutku, abyste mohli případně zareagovat a když budete chtít, můžete říct nebo zvednout ruku, přihlásit se o slovo a podobně, kdybyste chtěl něco upřesnit. Domluvíme se takto, pane Luptáku? Áno, keď sa otočím takto doľava, tak tam mám počítač. Dobrý deň, priatelia, potom... vítajte v kurze História peňazí. Som rád, že ste klikli na tlačítko a vybrali ste si informácie, ktoré nesmiete vedieť. Nesmiete vedieť, dám do úvozoviek, pretože nie sú tajné. Keby ste veľmi chceli, tak ich nájdete na stránkach Fedu alebo na stránkach Európskej centrálnej banky, ale je to mnoho a mnoho strán v cudzom jazyku a bežní ľudia tomu nerozumejú. Ale vlády si neželajú, aby bežní občania rozumeli svetovému finančnému systému ako takému a hlavne v širších súvislostiach. Obidve strany, vy ako diváci, účastníci kurzu, ale aj ja, máme ťažkú úlohu. Ťažkú v tom, že z mojej strany je dôležité podať vám pomerne zložité informácie zrozumiteľnou formou aj pre neekonomov. No a tá ťažká úloha z vašej strany je možno si nájsť nejakých 90-120 minút čistého času na niekoľko lekcií tohto kurzu a vypočuť si ich, porozmýšľať nad nimi, prípadne si ich pustiť znova a znova, aby ste skutočne do hĺbky porozumeli týmto informáciám. Celý kurz sa bude niesť v takej historickej rovine. Na pomyslnú historickú časovú os budeme dávať rôzne ekonomické a politické udalosti a budem sa ich snažiť nejak interpretovať. A vlastne na pomoc by som si zobral citát Winstona Churchilla, ktorý povedal, čím presnejšie chceme odhadnúť budúcnosť, lebo budeme sa rozprávať o budúcnosti hlavne, tým viac sa musíme ponoriť do minulosti, tým viac musíme poznať minulosť. A náš príbeh histórie peňazí vlastne musíme zasadiť do doby, keď ešte peniaze neexistovali. 11 tisíc rokov pred našim letopočtom určite ešte neexistovali peniaze a ľudia si vlastne vymieňali tovar za tovar, službu za službu a vlastne postupne vymýšľali aj také nejaké prvotno pospolné platidlá, ak by som to tak mohol povedať, či už to boli rôzne kamienky, mušle a tak ďalej. Toto obdobie trvalo približne do 3,5 tisíc rokov pred našim letopočtom, kedy ľudia objavili jeden famózny kov, ktorým bolo zlato. Nachádzali ho v prírode v tej podobnej, v tej prírodnej forme zlatých nugetiek. No a hneď intuitívne prišli na to, že tento kov je čímsi výjimočný. Je krásny, lesklý, má krásnu farbu, je ťažký, čiže zlato má veľkomernú hmotnosť, ale nepodlieha oxidácii. Zlato môže ležať tisícky rokov na dne mora a jednoducho sa nezmení. A takisto je zlato vysokokujné, a tak si z neho začali ľudia vyrábať rôzne šperky, ale zhruba 650 rokov pred našim letopočtom bola vyrazená zo zliatiny zlata a striebra z elektrónu v Lídii prvá minca. A vtedy sa zlato ako práve Bohom dané peniaze stali menou. Keď ľudia prišli na to, ako zo zlatej nugetky vyraziť nejakú zlatú mincu, konštantnej hmotnosti, konštantných rozmerov. Samozrejme vyrazili alebo vyrili na túto mincu hlavu panovníka a ďalšie symboly. A skúsme si teda zadefinovať, čo je to tá mena a čo sú to tie peniaze. Mena je určite nejaký prostriedok výmeny. Zúčtovacia jednotka musí mať niekoľko atribútov, musí byť prenositeľná, trvácna. Čiže ak máme papierovú menu, tak tie bankovky musia byť otieruzdorné. Musí byť deliteľná na menšie časti a zameniteľná za iné hodnoty. Toto je mena. A čo sú to vlastne peniaze? Aké musia mať vlastnosti? Peniaze musia mať tie isté vlastnosti, ktoré má mena, trvácna, deliteľná, zameniteľná a tak ďalej. Ale jedna dôležitá vlastnosť, tá tu musí byť navyše. A to je schopnosť uchovať hodnotu v podstate po neobmedzene dlhý čas.
No a túto vlastnosť majú jedine vzácne kovy, či už je to zlato alebo striebro, pretože pred tisíckami rokov ste si možno za konštantnú jednotku hmotnosti zlata alebo striebra kúpili nejaký balík tovarov alebo služieb a v podstate za podobný balík tovarov a služieb aj dnes dostanete výmenou za zlato. Poďme z toho staroveku skočiť do stredoveku. V stredoveku existovala jedna veľká skupina ľudí, famózna, ktorá sa venovala takému prvotno-pospolnému bankovníctvu. Boli to templársky rytieri. Zúčastnili sa križiackých vojen, poznali svet, poznali, ako funguje finančníctvo vo svete. A na chrámových laviciach, ktoré sa v taliančine nazývajú banko, menili menu za menu, také prvotné zmenárne. A z toho slova banko skoro všetky svetové jazyky odvodili názov banka. Templári týmto obchodovaním získali taký veľký majetok, ktorý bol v podstate väčší ako majetok vtedajšieho kráľa Filipa IV., zvaného Pekný, francúzského kráľa. A jednoducho bohatstvo templárov a následne moc templárov, lebo bohatstvo ide ruka v ruke s mocou. Bolo trňom v oku kráľovi Filipovi a jednoducho jedného pekného piatočného dňa 13. oktobra 1307 ich dal všetkých známych templárov pochytať, uväzniť, urobili sa nejaké monstro procesy a dal ich popraviť. A samozrejme privlastnil si ich bohatstvo, ich majetok. A snáď odtedy sa používa, že piatok 13. je taký, že smolný deň. Preskočme z toho stredoveku už do noveku, do novoveku. Vo Florencii existovala jedna veľmi bohatá a vplyvná rodina. Bola to rodina Medici a aj táto rodina nahonobila obrovské majetky obchodovaním, ale aj takým počiatkom bankovníctva. Takisto vymieňali menu za menu. No a z tejto rodiny Medici možno neviete, ale pochádzajú traja pápeži, dve francúzske kráľovné, ale táto rodina vymrala po meči a v roku 1737 zomrel posledný potomok Medičiovského rodu. Ale ďalšia rodina, ktorá dodnes významne ovplyvňuje svetové bankovníctvo, pochádza z Frankfurtu nad Mohamom. A počiatok tejto rodiny siaha do roku 1760. Vtedy si starý židovský bankár zmenil svoje meno z Mayer Amschel Bauer na meno Rothschild podľa ich rodového znaku. V nemčine znamená čo? Rod červený a Schild znamená štít. Ak to dáme dokopy, dostaneme sa k Rothschildovcom. Tento kurz nebude o rodine Rothschildovcov. Spomínal som, pochádzajú z Frankfurtu nad Mohanom. To, že dnešná Európska centrálna banka má sídlo práve vo Frankfurte, môže byť s rodinou Rothschildovcov podobnosť čiste náhodná, ale takisto nemusí byť. Za zmienku stojí ale rok 1671. Vtedy sa udiala jedna famózna vec v Európe. Prvýkrát v histórii Štokholmská banka, Stockholms Bank, použila papierovú bankovku. Dovtedy ľudia platili zlatými striebornými mincami a nosili ich v mešcoch, čož bolo málo praktické. A bankár povedal, ja mám banku, trezory, dajte mi vaše zlato za mierny poplatok a ja vám vystavím potvrdenku na zlato, bankovku. A kedykoľvek budete chcieť, tak vám zase vydám vaše zlato výmenou za túto bankovku. Samozrejme, ten rezervný pomer, že na jednu jednotku zlata bola vydaná jedna jednotka tej papierovej meny, bola úplná samozrejmosť. To ľudia by ani neboli schopní akceptovať niečo iné. No a na tej bankovke samozrejme určite bolo meno toho bankára a nejaký jeho podpis a samozrejme nominálna hodnota tej bankovky. Obrovské pokušenie pre bankára. Prečo? Lebo ako keby svojim podpisom na kus papiera mohol vytvárať hodnoty, mohol vytvárať peniaze a ten človek podľahol tomuto pokušeniu. História hovorí, že jednoducho vydal o mnoho viacej tých bankoviek, ako mal reálne zlata v tých trezoroch. Ľudia si to všimli, bol odhalený podvod, defraudácia, sprenevera. A v minulosti sa podvody krádeže trestali, buď vám očali ruku, alebo vás obesili. A tak bol tento bankár odsúdený na smrť, ale neskôr mu bol trest smrti zmenený na doživotie. Ale samozrejme, zástupná hodnota zlata papierová bankovka bol dobrý praktický vynález a postupne ho
prihrali aj iné banky a vydávali bankovky, uschovovali ľuďom zlato. Bolo to praktické a na tých prvých bankovkách vždy boli tie isté atribúty. Názov tej banky, nejaký letopočet, podpis majiteľa banky a bolo tam napríklad vystavené ako na tomto obrázku 5 libier zlate vyplatíme doručiteľovi na požiadanie. Čiže držiteľka sa rozhodol, príde do banky, odovzdá bankovku, čiže potvrdenku na zlato, potvrdenku na práve Bohom dané peniaze, ktoré si oproti tejto potvrdenke zobral naspäť. O tom, že peniaze môžu byť iba zo zlata alebo zo striebra, aj hovoria staré sväté knihy, či už je to Korán, alebo Biblia, alebo Talmud. Tí ľudia, ktorí z Božieho vnúknutia písali tieto sväté knihy, asi vedeli, prečo to tak je. Život išiel ďalej v tomto novoveku a z histórie určite vieme, že okolo roku 1760 sa začína priemyselná revolúcia. Rozmach, začali prvé manufaktúry, bol objavený párny stroj a priemyselná revolúcia sa z Anglicka začala šíriť v podstate do celého sveta. A na priemyselný rozmach bolo potrebné veľa peňazí. A zrazu nejak tá svetová ťažba zlata a striebra ako keby nepokrývala tú potrebu peňazí a bolo treba niečo urobiť. Tak bankár centrálnej banky anglická Bank of England, zhodou okolností v tom čase to bol, je bola jedna z vetiev Rothschildovcov, sa dohodol s kráľom Jurajom III., že už nebude rezervný pomer papierová bankovka versus zlato jednak jednej, ako to bolo v minulosti, ale že to bude 2:1. Čiže na jednu jednotku zlata, ktorú máme v trezoroch, už sa vytlačili dve jednotky bankoviek, dve jednotky papierových peňazí, ale nie len to, že sa vytlačili, banka ich požičiavala a na ten vytlačený ničím nekrytý papier si účtovala úrok. Úrok, zapamätajte si, úrok je jednoducho zlo. Zlo sveta je úrok. No a ja neverím tomu, že by ten král Juraj III. Len tak sa vzdal takejto ryže, ak to takto slangovo poviem, takéhoto obrovského biznisu, vydávať papiere a vydávať aj za akúsi hodnotu. Musel mať dohodu s bankou, že jednoducho ten zisk si budú deliť nejakým kľúčom. Inakšie by nebol normálny. A bola to snáď taká pomyselná noha svetového bankovníctva v tých dverách. A tie dvere sa začali otvárať. To znamená, to zlato z toho svetového monetárneho systému začalo miznúť, začalo sa to riediť. Ja vám o chvíľočku predstavím, ako to celé fungovalo. A presne 200 rokov od tohto aktu zlato z monetárneho systému zmizlo celkom. Dnes máme dolár ako hlavnú svetovú rezervnú menu a musíme si v krátkosti povedať, ako to fungovalo v Spojených štátoch amerických. Spojené štáty americké vznikli v roku 1776. V podstate predchádzala tomu vojna, predchádzala tomu protest amerických kolónií voči zotročovaniu amerických kolónií cez anglickú centrálnu banku, cez dane, cez úroky. No a George Washington zjednotil 13 amerických štátov a 4. júla 1776 bola podpísaná deklarácia nezávislosti a vznikli Spojené štáty americké. Otcovia zakladatelia sa nechceli dopustiť tých istých chýb, nechceli robiť tie isté veci, ktoré im vadili na Angličanoch, na tom anglickom zotročovaní a preto si zadefinovali, čo je to dolár, čo je to americká mena vlastne do tej prvotnej rukou písanej americkej ústavy. K 200. výročiu prijatia americkej ústavy bola vydaná takáto pamätná etujka a tam je napísané United States Constitution Coins. Ústavné peniaze Spojených štátov amerických. A v tej americkej ústave je vlastne napísané, že čo je to dolár. Dolár je minca z čistého zlata o hmotnosti 24,75 gránu. Jeden grán je stará hmotnostná jednotka. Alebo minca z čistého striebra o hmotnosti 371,35 gránu. V prepočte na jednotky SI, na gramy, by to bola takáto minca zo zlata a takáto minca zo striebra. 1,6 gramu zlata, 24 gramov striebra, takto by to nejak vyzeralo.
Ale samozrejme aj v Spojených štátoch amerických nebolo praktické nosiť mešce so zlatom, so striebrom, aj keď spočiatku Američania preferovali platiť tými striebornými alebo zlatými dolármi a banky vydávali bankovky. No a takto napríklad vyzerá 10-dolárová bankovka z tohto obdobia. Okomentujem. Niektoré atribúty, ktoré tá bankovka alebo každá bankovka ktorého štátu musí mať v hlavičke, je napísané, že kto túto bankovku vydáva. Je tam napísané United States Note. To znamená bankovka Spojených štátov amerických. Dôležitá vec. Možno vás napadne, prečo kladiem taký dôraz na to, že tam musí byť napísané bankovka Spojených štátov amerických. Však kto iný by vydával americkú menu? No, nie je to také samozrejme. Ja sa jenom zeptám, nedával ste pokyn, abych to zastavil na chviličku? Pane... Nie, ja potom poviem, že kedy. Dobre, tak fajn. Tak normálne to povedzte, tak ja idu dál. Že menu v Americku vydávajú Spojené štáty americké dnes napríklad. No a dole je napísané, 10 dolárov vyplatíme doručiteľovi na požiadanie. Hej, presne ten princíp bankovky. Ten papierik je iba zástupná hodnota na práve peniaze uložené v banke. Kedykoľvek sa držiteľ takejto bankovky rozhodol prísť do banky, hodil bankovku na stôl a dajte mi 10 dolárov, či už zlate, alebo striebre. Čiže dajte mi práve peniaze za kus papiera, za poukážku na peniaze. Ako to vlastne vyzeralo v Spojených štátoch amerických s tým pomerom zlaté mince versus bankovky? Tento graf začína v roku 1845 a vtedy vidíme, že skutočne Američania preferovali držať v rukách skôr tie zlaté alebo strieborné mince. Ale v roku 1935 sa tento graf ako keby spojí zlato versus peniaze. Povieme si o chvíľku, čo sa udialo v tom roku 1935 alebo 1934. No a ako to vyzerá až do dnešných čias, ukážeme si v ďalšej časti tejto mojej prednášky. Takisto za zmienku stojí ešte rok 1914, vtedy začal fungovať v Amerike Fed, čiže Centrálna banka Spojených štátov amerických a ten od tohto momentu sa ako keby tieto dve krivky začali viacej zbližovať, začali viacej konvergovať k sebe. Historicky také najstabilnejšie ekonomické obdobie bolo obdobie klasického zlatého štandardu. 50 štátov sveta vrátane Spojených štátov urobili dohodu o krytí ich národných mien zlatom. Nebolo to, tá dohoda nebola o tom, že to, ten rezervný pomer bude 1:1. Nebola o tom, že to bude 1:2, ako to urobil kráľ Juraj III s Rothschildom, ale už to bolo 1:3. Ale stále ešte to zlato, ten monetárny základ bol brzdou bezbrehej tvorby papierových peňazí. Ľuďom sa darilo skutočne dobre a bolo to také obdobie celosvetovej prosperity, ktoré skončilo ale prvou svetovou vojnou. V Spojených štátoch amerických od ich vzniku bola stále snaha určitých kruhov, hlavne bankových, o zavedenie ich centrálnej banky. Ale otcovia zakladateľa Spojených štátov ešte mali v živej pamäti takéto daňové otroctvo Bank of England a jednoducho nebolo to priechodné. Tlačili veľmi na amerického prezidenta Abrahama Lincolna, zaveďme centrálnu banku. Abraham Lincoln odpovedal len cez moju mŕtvolu. A tieto jeho slová, ku podivu, sa prorocky vyplnili a Abraham Lincoln bol zavraždený v divadle v roku 1865. Tak bankári vymysleli inú stratégiu. A musíme to vymyslieť tak, aby si ľudia sami vypýtali, že chceme mať centrálnu banku, lebo centrálna banka nám zaručí menovú stabilitu. A tak americký finančník J.P. Morgan v podstate rozpútal finančnú paniku v USA, Honna banku v roku 1907. Čo tomu predchádzalo, ako to fungovalo? Vtedy v Spojených štátoch plnila úlohu centrálnej banky odbor ministerstva financií a ministerstvo financií udelilo niektorým bankám kvôli podpore ekonomiky, právo prekročiť ten rezervný pomer 1:3, že sa mohlo vytlačiť viacej papierových bankoviek oproti držbe pravých peňazí, čiže zlata v trezoroch banky. No a J.P. Morgan toto šikovne využil, pustil takú fámu, že banky sú nesolventné, ľudia sa zlákli a všetci si chceli vybrať svoje peniaze.
No, aj zdravá banka, keď by si všetci klienti chceli naraz vybrať, jednoducho sa položí, tak to sa aj stalo. Nastal reťazový kolaps niekoľko tisíc bank po celých Spojených štátoch amerických. Ľudia prišli o peniaze, no a záchranca JP Morgan zobral veľký balík peňazí a jednoducho za babku skúpil veľkú časť finančného sektora Spojených štátov amerických, tieto kolabujúce banky. No, zase debaty v kongrese, články v novinách, a verejná mienka sa prikláňala k tomu, že založíme si teda tú centrálnu banku. Boli alergickí na slovo centrálna banka a tak na Vianoce v roku 1913 celkom v tichosti bolo odsúhlasené založenie Fedu. Federal Reserve System, v podstate centrálna banka Spojených štátov. Ale tento akt sa vlastne dostal do rozporu so samotnou ústavou Spojených štátov amerických, článkom 1/8. Môžete si to tam vygoogliť, tá ústava je na webe. A tam sa píše, že americkú menu môže vydávať jedine vláda. Čiže myslíme tým ministerstvo financií, ako tento rezort. A FED je vlastne súkromná organizácia. Je to združenie 13 súkromných bank. Isté aj štát má do toho nejaké slovo, ale nie je to hlavné. Ale nikomu to nevadilo. Všeobecne bol taký názor, že jednoducho bude to ekonomická stabilita, lepšia prosperita. Keď toto slúbite ľuďom, tak vám odsúhlasia čokoľvek. No a ako sa zmenila tá dolárová bankovka od vzniku FEDu? Márne by sme hľadali hlavičku, kde je napísané, kto bankovku vydáva. To sa tam teraz neuvádzalo nejaký čas. A dole sa uvádza samozrejme, čo je $10 v zlate vyplatíme doručiteľovi na požiadanie. Alebo v prípade tohto, že strieborného certifikátu, tak $10 v striebre vyplatíme doručiteľovi na požiadanie. Kládol sa veľký dôraz na to, že tá bankovka je krytá zlatom, že to ako keby má hodnotu toho zlata. No a snáď by sme toto obdobie mohli nazvať, že obdobie papierovej meny krytej zlatom. Krásny citát amerického priemyselníka Henryho Forda. Je iba dobre, že ľudia nerozumejú menovému systému. Keby mu rozumeli, tak tu máme revolúciu hneď na druhý deň ráno. Spomínal som, že aj v súčasnosti vlády si neželajú, aby ľudia do detailu rozumeli finančnému systému, lebo by na to prišli, že sú vlastne otroci, že sú zotročovaní, že sa to dá aj inač. Tak to fungovalo vtedy, tak to funguje aj dnes. Prvá svetová vojna. V seriáli pána Jakubiska Tisícročná včela tam behal taký ten tulák a ľudia sa ho pýtali, tak čo, bude vojna? A vojna nebude. Na vojnu sú treba tri veci. Peniaze, penieži, peníze. A čo keď už sú? Naposledy, keď sa ho pýtali, tak povedal, áno, už sú peniaze. Už vlády majú peniaze. FED začal pôsobiť od januára 1914 a v podstate za necelých 8 mesiacov vypukla prvá svetová vojna. A zrazu z Ameriky tiekli obrovské úvery do európskych bank a európske banky úverovali vlády a vlády si zobrali úvery a zbrojili. Keď vypukne vojna, tak jednoducho na to už nestačia ani úvery a treba si financovať vojnu aj cez infláciu. Jednoducho bol zrušený ten klasický zlatý štandard. No a po prvej svetovej vojne štáty už neobnovili jednotný klasický zlatý štandard. Štáty víťaznej koalície mali menový systém, tzv. Štandard zlatého zliadku. Bolo to čiastočné krytie ich mien zlatom. A porazené štáty ako Nemecko a ďalšie, ich menový systém sa volal štandard zlatej devízy, ale to, tá zlatá devíza to bola len taká deklarácia, nemalo to so zlatom nič spoločného. Na Nemecko boli uvalené ťažké reparácie, museli platiť 132 miliard zlatých mariek reparácií a ak by to mali všetko splatiť, tak by to splácali až do roku 1970. V roku 1924 vypukla v Nemecku hyperinflácia. Obrovská hyperinflácia, keď sa ceny zdvojnásobovali každých 12 hodín. Prečo vypukla?
pretože aj Nemci sa rozhodli vytlačiť viacej tých papierových bankoviek, aby mohli platiť Francúzom, Angličanom a ďalším obrovské vojnové reparácie. No a každé tlačenie bankoviek na rámec určitých pravidiel sa skôr či neskôr skokom zmení na hyperinfláciu, kedy nastáva prudké znehodnotenie meny, rozrad ekonomiky a ožobráčenie bežných ľudí. Nemecko rozbité prvou svetovou vojnou, ekonomika v kríze, hyperinflácia, ľudia nespokojní a toto všetko vydláždilo cestu k totalitnému vodcovi Adolfovi Hitlerovi. Ale ja som rozmýšľal, ako to ten Hitler vlastne dokázal postaviť tú ekonomiku na nohy. Rozbitá, rozvrátená krajina, on zrazu začal budovať diaľnice, začal budovať priemysel. Odkiaľ na to zobral peniaze? Musel ešte platiť reparácie, ako niečo by tu nesedelo. A keďže vlastne dneska máme informačnú revolúciu, tak cez internet sa dozviete všeličo. A ja som si prečítal program americkej pomoci práve Hitlerovi. A boli to dva balíky finančnej pomoci, tzv. Davosov plán a Youngov plán. Americký kongres v roku 1924 odsúhlasil obrovský balík peňazí v prepočte na dnešnú menu, je to okolo 2 bilióny dolárov, pomoc Nemecku. Americkí priemyselníci Henry Ford a ďalší sa v podstate stali vlastníkmi 100% nemeckého priemyslu, či už chemického alebo automobilového, pod hlavičkou pomoci Nemecku. Západné štáty spočiatku boli kľudné, lebo keď sa Nemecko postaví na nohy, budú ďalej platiť tie reparácie. No ale ten Hitler ich po určitom čase zastavil a celú tú svoju energiu venoval do zbrojárskeho priemyslu. Ale zbrojársky priemysel to je strojarina a chemický priemysel. Ten sa potrebuje na výbušniny. A toto 100% vlastnili Američania. A potom ma vlastne napadlo, že ak by táto pomoc nebola, tak by sa nemal Hitler o čo oprieť. Jednoducho by nedokázal ten hospodársky zázrak. Nešli by za ním tí ľudia. Vrátim sa trošičku naspäť do roku 1929, keď v Spojených štátoch začala veľká hospodárska kríza. Čierny štvrtok, pád burzy, dobové noviny, vodu, veng, vrong. Kde sa stala chyba? Spojené štáty si čas svojich vojnových výdavkov financovali cez vydávanie dlhopisov. Dlhopisy si mohli kúpiť aj bežní ľudia a samozrejme po vojne Spojené štáty si dostali svojim zámeskom, odkúpili dlhopisy, vyplatili istinu plus nejaký úrok. Ľudia boli veľmi spokojní, bezpracný zisk, nič nemusím robiť, nemusím riskovať, kúpim si papier, na nejaký čas podržím a potom dostanem ešte navyše nejaké peniaze. Super! Hej, všetci ľudia sú nachylní na takéto niečo. Na Slovensku si pamätáme nedávno, nie? BNG, AGV, drukos výnos, bezpracný 30% zisk. Ale bankári využili túto povinnosť, túto skúsenosť ľudí s kapitálovým trhom, ak to takto môžeme povedať, a vymysleli finančný produkt. Pôžička na nákup akcií, takzvaná mergin pôžička. Američanovi stačilo mať treba z 10 vlastných dolárov. Ale keď chcel kúpiť akcie, tak dostal 90 dolárov úver na nákup akcií a ručiť bude akciami. Vypuklo totálne šialenstvo v Spojených štátoch. Všetci kupovali akcie. Od čističa topánok cez robotníka vo fabrike až po najvyššie kruhy. No a keď milióny a milióny ľudí kupujú akcie, tak čo sa deje? Akcie rastú. Až prerastú do nejakej obrovskej bubliny. Ceny akcií rastli obrovským tempom a naivní Američania si mysleli, že to takto pôjde stále, že jednoducho žijeme zázračnú dobu. Ale tí bankári, ktorí toto vymysleli, mali tam takú poistku v tej zmluve o pôžičke, že kedykoľvek banka požiada, tak držiteľ pôžičky túto pôžičku musí splátiť okamžite, bez ďalších diskuzií. No a keď akcie boli vyhnané do astronomických výšok, tak tí bankári, ktorí celú túto hru, to je čistá pyramidová hra, vymysleli, tak predali svoje akcie za najvyššiu možnú cenu. V tichosti sa takto, že stiahli z toho trhu
A za nejaký čas banky plošne vypovedali zmluvy o týchto pôžičkách. Ľudia nemali peniaze, ľudia mali akcie, mali iba akúsi ilúziu bohatstva. No aby tú pôžičku mohli vrátiť, tak museli predať akcie. No a keď milióny ľudí naraz začne predávať akcie, čo sa udeje? Kolaps burzy. A jednoducho to bol ten čierny štvrtok, pád burzy. Kríza v Amerike, kde sa stala chyba, hľadali sa viníci. Tá kríza sa rozšírila v podstate do celého sveta. Svet už v tom období bol taký trošičku že globalizovaný. No a opäť sa ukázali bankári ako hrdinovia. Keď boli akcie hlboko, hlboko pod ich nemunálnou hodnotou, tak vyšli z tieňa JP Morgan a ďalší a povedali, musíme obnoviť dôveru v kapitálový trh, dôveru v americkú burzu. A začali investovať na burze a kupovali akcie, ktoré v podstate boli za babku. V podstate kúpili za pár peňazí celý priemysel Spojených štátov amerických. Zarobili dvakrát, keď boli akcie na vrchole a keď akcie padli hlboko pod ich nominálnu hodnotu. Viete čo, nikoho nezavreli, nikto nebol popravený, bola to lúpe storočia. No neviem, prečo sa tak udialo. O tomto je mnoho historických dokumentov popísaných, mnoho filmov nájdete na YouTube, ako to vlastne bolo s tou americkou krízou v tom roku 1929. Kladiem na to taký dôraz preto, že tento jednoduchý trik sa používa dodnes. Bol použitý takisto v kríze roku 2008 a bude použitý v ďalších krízach. Treba si dať jednoducho pozor na takéto fígle. Mám tu graf Dow. Jasně, můžeme, protože já jsem čekal, že teď to řeknete, protože toto video je z doby ještě, kdy se nevědělo o koronaviru a o tomto stavu, že jo? Patrně chcete reagovat na to, co vlastně teď přišlo a že to je zase další ten trik, který chtí udělat. Je to tak? Ano. Tak prosím. Je to presne o tom. Nám sa totiž ľahko hodnotí, o čom bola tá kríza 2008, o čom bola a tá veľká kríza v 29. roku, to už o tom sú natočené filmy, napísané knihy, tak je každý múdry. Ale to, čo sa v súčasnosti deje, to je veľmi ťažké hodnotiť. A teraz zažívame niečo podobné ako cez kopír. Hej, ja len trošku predbežem, krátko sa o tom zmiením, teda bude ešte o tom rozprávané potom aj v tých ďalších videách, ale ešte raz, toto video nebolo točené, keď už prišla táto korona kríza. A ja tu vyslovím takú moju predpoveď, predikciu. Ak si potom pustíte znova, ako sa hýbal ten graf vývoja akcií v tej kríze 29, hej, že ľudia dostávali pôžičky za lacno a tie trhy rástli, potom tí bankári predali, jednoducho to prudko pokleslo, zhruba o nejakú tú tretinu, potom ten trh ako keby sa zotavil a znova tie akcie začali narastať a teraz to zrazu padlo celé, ale poriadne dole. A potom došlo k presunu majetku, jednoducho nakúpili si bankári za lacno, čo chceli. Teraz si môžete vygoogliť, ako sa chová Dow Jones Index. Tak, tá pôžička na nákup akcií, to je to kvantitatívne uvoľňovanie číslo 3, ktoré urobil Fed a neskôr Európska centrálna banka ako opatrenie na riešenie krízy. To znamená, banky a iné vybrané finančné subjekty si mohli brať od Fedu a neskôr od ECBčky v podstate balíky peňazí zadarmo, za nulový úrok alebo neskôr aj za záporný úrok, aby podporili akciový trh. To v preklade znamená, že si môžu nakúpiť akcie. Takže na jednej strane sa generujú peniaze z ničoho, iste idú do nejakých ekonomických ukazovateľov. Banky, tá si za ne kupuje akcie. Čo sa deje? No, trhy rastú. Hej, a od toho začiatku kvantitatívneho uvoľňovania číslo 3 jednoducho ten akciový trh kontinuálne narastal do neskutočnej bubliny, až kým nezačala tá korona kríza v tomto roku. Dow Jones Index, to je vybraný balík amerických akcií, to je taký celkom dobrý ukazovateľ, dosiahol už hodnotu 30 000 bodov. Hej, to bolo neskutočné. Hej.
Potom možno v nejakej debate si vysvetlíme, čo to znamená, prečo sú banky veľmi ohrozené, veľmi náchylné na krach, keď sa takto nafukuje ich majetok. Že oni si kúpia, zoberiem si pôžičku, kúpim si akcie, zaradím do majetku banky, výborne. Keď to rastie, no tak ako keby účtovne dobre hospodárime, na konci roku si vyplatíme desiatky miliónov dolárov odmien, ak nie stovky miliónov, to sa ešte o tom dočítame neskôr. No a zrazu sme niekde tu. Začala korona kríza, tak toto skrátene poviem, a ten trh hneď neskutočne padol. Ešte nezačali opatrenia vo svete, iba v Číne, ale momentálne trh sa zrútil o 30% dole. Nej, alebo niekde o 25 až 30%. A až potom začali takéto brzdenie tej ekonomiky, nosenie rúšok, zatváranie prevádzok, nielen v Čechách, na Slovensku, v Amerike, v Taliansku a tak ďalej. Toto likviduje ekonomiku a čuduj sa svete, ten trh, ten Dow Jones Index začína narastať. Mm-hmm. Toto je presne jak cez kopír, jak siamské dvojča toho vývoja v tom 29. V tom 29. to bol podvod, to sme si predstavili. Toto, čo sa tu deje, to je ultra giga podvod, ja preto nemám výraz, ale tie následky potom tohto budú miliónnásobné. Stavím sa s kýmkoľvek o čokoľvek, že po tomto zotavení, že ako ten akciový index ide hore, hoci ekonomika ide úplne do kytek, zrazu sa udeje buch a padne to o dve tretiny. Hej. Ale sme si povedali, že ja trošku predbieham teraz, hej, už tú druhú časť, ale keď tá banka nakúpila v tejto úrovni akcie, hej, no tak aj v tejto úrovni vošli do majetku. Ale keď ten balík akcií klesne na cene, dajme tomu ďalších 40%, tak tá strata môže byť väčšia, ako je základné imenie danej banky a banka končí. Banka účtovne krachuje. Potom v debate si môžeme vysvetliť presne, ako to vyzerá s tým krachom bank. Toto sa teraz deje. Ja dostávam takisto množstvo, že kde je to dno, lebo je dobré však kúpovať akcie, keď sú dole a nie keď sú hore. No a niektorí si vravia, že to dno už prišlo a už teraz investujú do akcií. Ja hovorím, tak to urobte, keď chcete. Ja si myslím, že jednoducho ešte minimálne o 50% to padne a naraz nečakanie. A potom začne kolaps bank so všetkými dôsledkami, ale dojdeme k tomu, možno až tej tretej časti. Ide o to, aby sme tomu rozumeli a keď pochopíme, čo nás čaká, tak nás bude oblievať studený pot, ale toto není, že vás budeme strašiť, ale budeme hľadať riešenia politické, ekonomické, čo si máme pýtať od politikov, ako chrániť naše rodiny, ako chrániť naše financie. Takže môžeme pokračovať ďalej. Pokračovať, no. Takže ja to tam pustím. A Jones Index. Budeme sa k nemu priebežne vrácať. Je to vývoj Dow Jones Indexu za 100 rokov. Dow Jones Index to je vybraný balík amerických akcií. A vidíme tento malý kopček v tomto roku 1929. To bola tá bublina, ktorá spôsobila celosvetovú hospodársku krízu. Ale keď sa na to pozrieme ďalej, trošku predbehneme tento náš kurz, tak vidíme, že ten Dow Jones Index dnes je v nejakých astronomických číslach. A ja dopredu poviem, že je v astronomickej bubline a táto bublina, keď praskne, tak to, čo sa udialo, tie následky, ktoré boli v tom roku 1929, tak tie dnešné následky na celý svet budú miliónnásobné. Ale nechcem predbiehať. V tejto hospodárskej kríze mal zasiahnuť Fed. Mal možno urobiť také malé kvantitatívne uvoľňovanie, to znamená natlačiť viacej dolárov, pustiť ich do ekonomiky na verejnoprospešné investície, stavbu ciest, stavbu nejakých možno vodných diel, priehrad, skrátka infraštruktúry, ale neurobil tak. Keby tak urobil, tak sa bude pomaličky roztačať americká ekonomika a krok Fedu bol presne opačný. Sprístil monetárnu politiku a vlastne cez bankové nástroje začal sťahovať peniaze z obehu. A americká ekonomika kolabovala. Ja som takisto rozmýšľal, že prečo boli tie kroky Fedu presne opačné. Bol to premyslený plán. A prezident Franklin Delano Roosevelt v roku
1933 vydal výkonné nariadenie 6102, ktoré postavilo vlastnenie zlata pre bežných Američanov mimo zákon. Týmto dekrétom hrozilo pokuta $10,000 každému, kto do 3 týždňov od tohto nariadenia neodovzdá zlato Fedu za presne stanovenú odkupnú hodnotu $20,67 za trojskú uncu. Jedna trojská unca je 31,1 gramu. Alebo pokuta $10,000, alebo oboje. Hej, tak ako bezprecedentný čin. Samozrejme, Američania vo veľkom teda dávali zlato na výkup Fedu. Narastli trošku zlaté rezervy, posilnil sa americký dolár a po roku vláda, keď celá táto operácia prebehla, zvýšila úradne cenu zlata na $35 za trojskú uncu a v podstate okradla vlastných občanov o 80%. Celá táto operácia Fedu, že utiahol monetárnu politiku, bola vlastne preto, aby sa mohlo stiahnuť zlato z obehu Spojených štátov amerických od bežných ľudí. V 1935 roku, rok po tejto operácii, sa zmenila zadná strana najpoužívanejšej jednodolárovej bankovky. Vidíme tento obrázok hore, takže takto vyzerala jednodolárovka, jej zadná strana do roku 1935 a potom v roku 1935 sa úplne zmenila, objavili sa tam symboly veľkej pečate a mnoho ďalších skrytých symbolov, o ktorých odvtedy beží jedna obrovská diskusia v celom svete. Je tam napríklad niekde v pravom rohu, keby sme veľmi hľadali, aj symbol Sovy. Symbol Sovy je iluminátsky symbol a jednoducho vyzerá takto. Keby sa chcel ukázať rukou, mnohí politici ho aj používajú. Jedna skupina ľudí hovorí, tak to sú tí ilumináti a druhá, to neznamená vôbec nič. Ale tento obrázok, ak si ho zväčšíme, veľká pyramída, vševidiace oko a nápis Anuvis septis novus ordo seclorum. V preklade prozreteľnosť schvaľuje nový poriadok vekov. Opäť viac ako 1 000 000 odkazov na internete je na túto pyramidku, sú tam mnohé diskúzie a to tí ilumináti, to tí slobodomrali, jak nás to ovláda. A tá druhá skupina, to neznamená nič, to je len čistá grafika, je tam nejaká tá história. Nebudeme sa tomu venovať v tomto kurze, v tejto prednáške, ale urobte si na to vlastný názor a nájdete si k tomu nejaké ďalšie dostupné informácie. Bude to stať za to. Ako sa zmenila tá naša 10-dolárová bankovka, po tom, čo bolo zlato stiahnuté z obehu. Fed priznal pravdu. V hlavičke Federal Reserve Note. Toto je ten dôležitý krok. A dole bolo napísané, vyplatíme doručiteľovi na požiadanie $10. Tak zmizlo tamto slovičko, že v zlate alebo v striebre. Ale logiku to dávalo. Nie, donesem bankovku do banky a oni mi dajú $10. Ale jedno to slovičko zmizlo odtiaľ. No a poďme naspäť zo Spojených štátov do Nemecka. Ako sa vyvíjalo splácanie pôžičky Davosovho a Youngovho plánu? No problematicky. V roku 1937 bola hrozba štátneho, 1938 hrozil Nemecku štátny bankrot. Pôžičky nadobudli splatnosť a Nemci nemali peniaze na vrátenie pôžičky pre Spojené štáty americké. V podstate začiatok druhej svetovej vojny bol neodvratný. Ak by Nemci nezačali vojnu, tak jednoducho zbankrotujú. Štát by vyhlásil insolventnosť. 1.9.1939 začala druhá svetová vojna napadnutím Poľska a kamkoľvek vstúpila nemecká noha, prvé napochodovali nemecké jednotky do centrálnej banky a zabavovali zlato. A až následne potom obsadzovali a prebrali moc danej krajine. Druhá svetová vojna, bol do nej zapojený celý svet, trvala 6 rokov, opäť štáty opustili menu krytú zlatom, bola inflácia. Najväčší dodávateľ zbraní a vojnových dodávok do celého sveta, aj do Nemecka cez druhú svetovú vojnu, boli Američania. A nechávali si platiť za vojnové dodávky nie ich dolármi, nie nemeckými markami alebo dánskymi korunami, ale zlatom, pravými bohom danými peniazmi.
A tak sa stalo, že za 6 rokov druhej svetovej vojny do Spojených štátov amerických natieklo 30 000 tón zlata z celého sveta. Mega biznis. 3/4 dovtedy známych celosvetových zásob zlata. Američania sa stali najsilnejšou mocnosťou finančnou vo svete, čo sa týka držby zlata. Rok pred skončením druhej svetovej vojny sa stretli ministri financií vybraných krajín na konferencii v americkom meste Bretton Woods v štáte New Hampshire. Od 1. do 22. júla debatovali o tom, ako to bude po druhej svetovej vojne, ako bude vyzerať svetový finančný systém. Problém bol v tom, že štáty nevlastnili zlato. Takmer všetko zlato vlastnili Spojené štáty americké. A boli tu dve skupiny takých krajín. Jedni Američania, podporovaní Britmi, ktorí chceli, aby hlavnou svetovou rezervnou menou, krytom zlatom, bol americký dolár. A druhá skupina boli tí ostatní a taký hovorca bol generál de Gaulle, francúzsky generál, ktorý chcel, aby bol ten nový monetárny systém postavený takisto na báze zlata aj pre iné meny. No ale keďže väčšia bere Američania držali v rukách zlato, tak si presadili svoje. No a tak od 1.7.1945 vstúpil v platnosť tento bretonský finančný systém, ktorý hovoril nasledovne. Dolár sa stane hlavnou svetovou rezervnou menou. Všetky strategické suroviny v celom svete musia byť kupované a predávané za doláre. Jednotná cena zlata, $35 za trojskú uncu. V podstate bankári spútali cenu zlata, bola úradne stanovená. Boli zriadené dva orgány, ktoré mali dozorovať Bretton-Woodskú dohodu a tieto orgány máme vlastne dodnes, aj keď už nemajú svoje opodstatnenie. To pôvodné. Svetová banka a Medzinárodný menový fond. Krajina, ktorá chcela čerpať úver z Medzinárodného menového fondu, a to boli všetky krajiny, lebo celá Európa, celý svet bol rozbitý, musela najprv vložiť vklad 25% v zlate a 75% v národných menách. A potom mohla čerpať úver až do výšky 200% vkladu v Medzinárodnom menovom fonde. Ako sa zmenila naša známa 10-dolárovka v období Bretton-Woodskej dohody? Žiadna veľká zmena, možno len trošičku. Grafika sa zmenila a papier. V hlavičke Federal Reserve Note a dole 10 dolárov vyplatíme doručiteľovi na požiadanie. V podstate tá vymeniteľnosť dolára za zlato pre bežných ľudí už neexistovala. Zlato bolo postavené mimo zákon, ako sa pamätáme, ale bol tu prístup Spojených štátov amerických záväzok v rámci tej Bretton-Woodskej dohody, že kedykoľvek budú vlády chcieť, tak ich doláre, ktoré získajú ekonomickou činnosťou, im kedykoľvek Fed vymení za zlato, ak o to požiadajú. Na tú našu pomyslnú historickú časovú os sme si už nakladli dostatok udalostí, či už historických alebo politických, alebo ekonomických. A skúsme si teda odvodiť určitý cyklus peňazí, ktorý beží po celé 1000 ročia, odkedy ľudia vymysleli peniaze. Nová mena vždy začína dobrým úmyslom, teda či už menou na základe zlata, alebo menou krytou zlatom. A poctivá monetárna politika vždy zabezpečí nárast ekonomiky, je stabilita, ľuďom sa darí dobre, rodia sa deti, budujú sa domčeky, štát buduje inštitúcie. Ak moc štátu dosiahne určitú úroveň, tak štát vždy začne budovať armádu. Armáda sa nikdy nevytvára preto, aby sa nepoužívala. A skôr či neskôr začnú či už menšie alebo väčšie vojny. Ak štát vedie vojny, tak už výkonnosť ekonomiky na financovanie vojen nikdy nestačí. A vojna sa financuje cez dva atribúty. Jedna sú úvery a druhá inflácia. Financovanie čohokoľvek cez infláciu znamená okradanie vlastných občanov. Ľudia si zrazu všimnú, že napríklad ten chlieb dnes je dvojnásobne drahší, ako bol pred pol rokom, že sa niečo deje a začínajú postupne strácať dôveru vo vlastnú menu. No a keď obyvateľia stratia dôveru vo vlastnú menu, nastáva kolaps meny a následne kolaps ekonomiky. A takto to funguje so železnou pravidelnosťou po celé 1000 ročia. Každý kolaps meny vždy odskáču bežní ľudia a najviac stredná vrstva. Prečo stredná vrstva?
Lebo chudobný, ktorý nemá nič, tak môže mena kolabovať ako chce, nepríde o nič. Stredná vrstva vytvára hodnoty. Šporí si v bankách. Hej, pracuje. A títo ľudia ani nemajú čas sa veľmi zamýšľať nad tým, čo sa vo svete deje, lebo sú pohltení svojimi biznismi a svojimi dennými starostiami. A to najbohatšia skupinka ľudí, tie takisto neprídu o nič. Prečo? No, lebo tí to všetko riadia. A vedia, čo sa udeje a vedia, ako sa včas pripraví na nepriazeň osudu. Za celú históriu ľudstva bolo zdokumentovaných viac ako 3000 rôznych mien, menových systémov. A každá jedna mena, ktorá nebola krytá zlatom, skončila kolapsom. A vlastne o tomto hovorí aj famózny televízny prejav generála de Gaulle, bojovníka proti bretonvudskému systému, ktorý v jednom televíznom prejave povedal, nemôže tu byť žiadne iné menové kritérium, než je zlatý štandard. Zlato, ktoré sa nikdy nemení, dá sa tvarovať do tehličiek, do prútov, do mincí, nemá žiadnu národnosť a je večnou a univerzálne akceptovateľnou hodnotou par excellence. Americký, francúzsky prezident de Gaulle veľakrát chodil do Spojených štátov amerických, tlačil na amerických prezidentov, aby aspoň Fed bol kontrolovateľný, lebo Fed v zmysle dokumentov o Fede nemôže kontrolovať nikto, ale ani americký kongres. Tak na jeho tlak bol povolený prvý a posledný medzinárodný dôveryhodný audit Fedu v roku 1953. Prezident John Fitzgerald Kennedy vydal výkonné nariadenie 11110, ľahko sa to pamätá, 4. júna 1963. Prelomové výkonné nariadenie, v ktoré odobralo právo vydávať americkú menu Fedu a navracia ju tam, kam podľa ústavy patrí, pod ministerstvo financií Spojených štátov amerických. Ešte raz, prelomový krok. Za toto obdobie platnosti tohto výkonného nariadenia bolo vytlačených viac ako 4 miliardy dolárov nezaťažených dlhom. Čo to znamená, že každá jedna mena v súčasnosti je od samého počiatku zaťažená dlhom, si ukážeme v ďalších častiach tohto nášho kurzu. No a bankovky v tomto období mali v hlavičke opäť naše staré známe United States Notes. Bola to séria roku 1963. Netrvalo ani pol roka a prezident John Fitzgerald Kennedy na jednej z ceste do Dallasu 22. novembra bolo zavraždený. Dodnes nevyšetrená vražda. Jedna skupina ľudí a oficiálna verzia hovorí, že Kennedy ho zabil nejaký pometenec Oswald, ale druhá skupina ľudí tejto verzii neverí a hovorí, že to bol komplot a verejná poprava Kennedyho za to, že si trúfol Fedu zobrať právo vydávať americké doláre. Tí muži v pozadí na tomto obrázku, jeden z nich je Edgar Hoover, bývalý riaditeľ FBI, šedá eminencia v tom čase Spojených štátoch amerických, a ten druhý je Lyndon B. Johnson, Kennedyho viceprezident, ktorý sa stal okamžite prezidentom po smrti Kennedyho. Poďme si ukázať slúbený obrázok, ako sa to vyvíjalo, to zlato v tých amerických trezoroch v porovnaní s papierovými bankovkami. Obdobie od začiatku platnosti Bretton-Woodskej dohody od roku 1945. No, máme tam vyznačený posledný dôveryhodný audit Fedu, ale hlavne od vraždy Kennedyho začína to zlato z trezorov Fedu prúdko odbúdať. Čo sa v tom čase dialo? Štáty jednoducho začali testovať vymeniteľnosť amerických dolárov za zlato. Priekopníkom v tomto bol zmienený francúzsky prezident generál de Gaulle, ktorý na jednej zahraničnej ceste do Spojených štátov vlastne pre touto cestou pozbieral všetky dostupné doláre, ktoré boli vo Francúzsku, stiahli z komerčných bank, prišiel do Spojených štátov a vymenil naraz balík niekoľko miliard dolárov za zlaté tehly. No, odvážny to čin, samozrejme to zlato dostal, ale zhruba do roka sa proti de Gaullovi sformovala silná domáca opozícia, začali protesty študentov proti politike generála de Gaulla, proti jeho tzv. Spiatočníckej politike. De Gaulle musel abdikovať a zhruba rok po abdikácii aj zomrel.
Ale ako som spomínal, ak by sa niečo nestalo, tak Američania prídu v krátkom čase o všetko. Dáme pauzičku, protože panu Pták tomu něco chce povědět. Tak prosím, pane Ptáku. Dáme len krátku poznámku. Hej, tak, také, že to študentské protesty, to jsou také známé věci všade vo světě. Mladí ľudia jsou také čisté duše, vidia ten svět čierno-biele a keď ich někdo zblbne, tak budú protestovať aj voči tomu, kto vlastne im chce dobre. Hej. Snáď je len taká poznámka, že na žiadneho iného prezidenta v histórii nebolo spáchaných toľko pokusov o atentát ako na generála de Gaulle. A tuším, ja veľmi nesledujem až tak tú českú politickú scénu, ale tam takisto ste zažívali rôzne sarajevské atentáty, alebo tí premiéry tam padali nejaký jeden za druhým. Vždycky sa niečo našlo, ale potom sa to nakoniec nepotvrdilo. Tak som to tak trošku okrajovo sledoval. To sú skrátka hry tajných služieb. Ak niekto ide proti nejakým záujmom, no sa to tým bežným ľuďom tak nemôže povedať, že čo, ale toto je nejaký špinavá hra CIA voči možno Českej republike, možno niekto nedal nejakú zákazku americkej firme Westinghouse alebo niečo a išlo z rušky dole. Toto sa deje a tí ľudia sú ovplyvniteľní, lebo tie médiá majú obrovskú moc a väčšinou tých hlavných mienkotvorných médií vlastne tí ľudia, ktorí jednoducho ten svet nejak ovládajú alebo majú pocit, že sú kompetentní ho ovládať. Tak len taká poznámka a poďme ďalej. Zlato. A to, čo sa stalo 15. augusta 1971. Tento deň Nixon v jednom peknom nedelnom televíznom prejave o 8 hodine večer povedal zhruba tieto slova. Drahí spoluobčania, Amerika sa stala obeťou zlých špekulantov a preto dočasne pozastavujeme vymeniteľnosť amerického dolára za zlato. Bomba. Jednorázovo prestala platiť Bretton Woodská dohoda. Tento akt sa nazýva, že Nixon zavrel zlaté okno, no a už tušíme, že tá dočasnosť je vlastne do dnešných čias. Čiže na druhý deň, v pondelok ráno, po tomto televíznom prejave, prestala platiť úhradná cena zlata, $35 za trojskú uncu. Cenu zlata začal regulovať trh, ponuka a dopyt. Nastal obrovský skok, 18-násobný nárast a cena zlata ďalej rástla. Obdobie, v ktorom nebola jednotná dohoda o novom medzinárodnom systéme, tak toto obdobie sa nazýva systém plávajúcich menových kurzov. Hodnotu jednotlivých mien takisto určoval trh, vtedy sa vlastne peniaze takisto stali tovarom a do tohto obdobia sa presne datuje vznik forexových kurzov. Tí z vás, ktorí sa venujete forexom, tak asi viete, o čom hovorím. Rok 1975, tu by som sa takisto na chvíľočku pozastavil. V tomto roku prezident Gerald Ford konečne zrušil zákaz vlastnenia zlata pre občanov Spojených štátov amerických. Po dlhých a dlhých 42 rokoch. Prečo práve v tomto období? Určite preto, lebo už bol hotový v šuflíku návrh nového svetového menového systému. No a o rok neskôr, v roku 1976, sa konala v hlavnom meste Jamajky v Kingstone medzinárodná finančná konferencia, na ktorej bol ustanovený nový svetový finančný systém, tzv. Kingstonský menový systém, ktorý máme až do dnešných čias. V tomto kingstonskom menovom systéme bolo úplne vyňaté zlato ako podkladové aktívum a dané nabok. Bola zriadená zúčtovacia jednotka Medzinárodného menového fondu, tzv. SDR, Special Drawing Rights, a mnoho ďalších vecí. Samozrejme, nie je témou tohto kurzu presne rozoberať kingstonské dohody, ale pamätajme si, tvrdý boj proti zlatu, odtedy meny nie sú kryté zlatom. A štáty, ktoré sa chceli zúčastňovať napríklad na čerpaní úverov z Medzinárodného menového fondu, nesmeli mať kryté ich národné meny zlatom. Pamätáme si tých slúbených 200 rokov. Rok 1776, král Juraj III a pán Rothschild, dohoda, rezervný pomer zlato a papierové bankovky 2:1
A rok 1976, kde zlato už je úplne prez monetárneho systému. Zmenila sa samozrejme aj naše dolárové bankovky, známa 10 dolárovka, hlavička Federal Reserve Note a dole 10 dolárov. Koniec, nič ďalej. Už žiadne, že 10 dolárov vyplatíme doručiteľovi na požiadanie. Čiže odtedy meny štátov, nielen doláre, ale aj iné meny, ktoré participujú na Kingstonskom menovom systéme, už nie sú akousi poukážkou na práve peniaze na zlato alebo striebro v banke, ale ľudia ich vnímajú ako keby hodnotu samotnú. A ako zareagovali bežní ľudia na túto zásadnú zmenu? To bola zásadná zmena. No zareagovali asi takto, ako táto žabka. Boli spokojní, mali plné hrnce, platilo to starorímske chlieba, hry, ľudia sú spokojní, pokiaľ majú čo do hrnca, pokiaľ ich vhodne zabavíme, napríklad stupidnou televíznou zábavou. No a ako sa varí žaba? Hovorí sa, že ak dáte žabu do vriacej vody, ak chcete mať žabacie stehienka, tak vám vyskočí z tej vody. Príliš náhla zmena žabka neakceptuje. Ale ak ju dáte do studenej vody, zapnete ohrievanie, tak tá žaba to akceptuje a uvaríte ju celkom. A takto reagujú aj bežní ľudia. V podstate dnes žijeme v obludnej, tragikomickej dobe, keď sa ľudia dívajú na peniaze, nie ako na nejakú poukážku na zlato a na striebro, ako to bolo stovky a stovky rokov do minulosti. Ale keď peniaze vnímajú ako hodnotu samotnú. Dnešné peniaze sa odborne nazývajú, že fiat money. Fiat je z latinského slova staň sa. A keď sa vláda rozhodne, že napríklad bude vymáhať dlhy a budú sa platiť dane menou vytlačenou na takomto toaletnom papieri, no tak to vláda rozhodla, staň sa a my to musíme akceptovať. A jednoducho neinformovaní ľudia, takí trošku uchyláci sa s tými papierikmi budú maznať, budú ich zhromažďovať vo svojich kešenkách a budú sa tváriť, budú šťastní, akí sú bohatí. Nech je to natlačené na akomkoľvek papieri. Tak je to iba papier, nie je to žiadna hodnota. A my ľudia sme to akceptovali bez reptania. No trvalo to iba 200 rokov. Ale teda natíska sa otázka, lebo toto, čo som vám doteraz hovoril, to bola taká nejaká iba historická exkurzia. Neboli to žiadne zložité a ťažko pochopiteľné veci. Ale v tomto kurze vám chceme ukázať, ako sa v súčasnosti tvoria peniaze a čím sú kryté, alebo sú vôbec niečím kryté. A paradoxne, tvorba peňazí v dnešnom Kingstonskom systéme pripomína čarovanie takéhoto kúzelníka, ale to už nie je predmetom tejto lekcie, ale to už bude predmetom ďalšej lekcie. Ak máte záujem vypočuť si ďalšiu lekciu nášho online kurzu História peňazí, sledujte svoju mailovú schránku. My vám pošleme mail s linkom, kde sa vám sprístupní druhá časť nášho kurzu. Teším sa na stretnutie a dovidenia. Áno, môžeme samozrejme. Skončilo to tento krásny první díl a my k tomu můžeme určitě něco říci. Takže prosím, pane Utáku. Takže z takého hygienického hlediska, teraz se musíme trošku vydýchat, to jako ta prvá čas prešla. Ale já jsem tam aj povedal, že sledujte svoju mailovou schránku a tak ďalej. Čiže povedal jsem na začátku tejto relácie, že jsem se to nějak rozhodol zverejniť v tom online priestore. A mali sme také nejaké dve uputávkové videá na túto prednášku, nazvali sme to kurz, možno to vychádzalo z toho, že ľudia nemajú radi to slovo prednáška, tak sme to nazvali kurz, ale je to vlastne online prednáška. Takže tých, ktorých toto zaujali, poslali mail a dostali link na druhú lekciu, čiže neotravovali sme plošne ľudí, ale tú ďalšiu lekciu si pozrel iba ten, kto chcel. Hej. Takže ja teraz neviem presne, ako to vy máte zriadené v tomto rádiu, že či dáme nejakú oddychovú prestávku s nejakou hudbou, alebo dáte slovo divákom, ale v túto chvíľu ešte nie je veľmi možno ani priestor na nejaké otázky, ale tie budú určite po tej druhej časti a tá druhá časť je dosť náročná, lebo je tam teda fakt tých informácií veľa a ani sa snáčitky nedajú celkom pochopiť na prvý krát a mnohí ľudia, ktorí toto videli, tak hovorili, musel som si to pozrieť až trikrát.
aby som to vlastne pochopil. Takže tak, tak to raz to nechám tu ako vám. Ano, věřím tomu, že to tak je. Samozřejmě, že to není opravdu vůbec jednoduché. To je totiž tak neuvěřitelné, že to je nepochopitelné. Ano, takže toto je opravdu velmi, velmi těžký to na první pokus hned pochopit. Dobře, já tam dám teda jednu písničku, teď nevím, jestli tam vám dá takovou koronavirus, nebo jestli tam dám, protože to tady někde, počkejte, já se kouknu, jak to tady mám nastavený, ano, tak já ji tam dám, ať je trochu sranda, ať je to i s videem a pak budeme pokračovat dál, takže jedem. Rožky mají cenu větší než zlato. Beru útokem těžko, kopím tam těžko. Jsem si těšenej jak malý děsko. Koronavírus, kašlu na to. Rožky mají cenu větší než zlato. Jestli máš horečku, stráčku a kašel, tak si tě ten paket nejpíč už našel. Myju si plotve, desinfikuju fosas. Celá se mne koule teď spojuje o čas. Jsou zavřeny školy, hospody i kluby. Pro jistotu jsem si nalil zavodu huby. Je to úplně v prdeli, zavřený bordeli. Koronavírus víru zabijí i v neděli. Desky vytěšený, že budou nakažený. Jsou ochotný do postele jenom zaprofený. Koronavirus má i Miley Cyrus. V pravěku se nakazil i dinosaurus. Ty, co vytali byli, považuju za debily. Nepomůže vám a nikdy byste celou noc plili. Chytnou to starci, chytnou to i děti. Chytneš to i když jdeš vyhodit smety. Rockstar nemá co žrát, nemá kde hrát. Ten korona píču z mě už začíná srát. Koronavirus, kašlu na to. Rožky mají cenu větší než zlato. Beru útokem těžko, kopím tam těžko, jsem vyděšenej jak malý děcko. Koronavírus, kašlu na to. Rožky mají cenu větší než zlato. Jestli máš horečku, stráčku a kašel, tak si tě ten paket nejpíč už našel. Jsem zavřenej doma a čumím na sprafy. Koronavírus už chytli i krafy. Babiš furt kluví, že dělá co umí a Hamáček na něj jen bezradně čumí. V rádiu říkali, že zavřou Prahu. Děkuju primátorovi za snahu. Zde Něček Žip se poučil schyb a prezident Brazílii je to už chyt. Fašme si toho, že jsme Evropany. Dneška mě poprskala jedna pany. Lidi to viděli, vrhli se na ní. Nekychla to paže, ale to zlany. Uklidnete se, zachovejte klid. Máte dost času na jarný uklid. Míte si ruce, poslouchejte vládu. Až se to přežene, ukážu kládu. Koronavírus, kašlu na to. Rožky mají cenu větší než zlato. Beru útokem těžko, kopím tam těžko, jsem si těšenej jak malý děcko. Koronavírus, kašlu na to. Rožky mají cenu větší než zlato. Jestli máš horečku, stráčku a kašel, tak si tě ten paket nejpíč už našel. Koronavírus, kašlu na to. Rožky mají cenu větší než zlato. Beru útokem těžko, kopím tam těžko, jsem si těšenej jak malý děcko. Koronavírus, kašlu na to. Rožky mají cenu větší než zlato. Jestli máš horečku, stráčku a kašel, posloucháte svobodný vysílač v Česku. Prostor pro vás, prostor pro vás, prostor pro vás. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak, jsme tu po té takové docela vtipné písnice na koronavírus. Jak se vám líbila, pane Lupťáku? Šarmantná, počul jsem jen prvýkrát. Jako na tomto víruse se roztrhl vrece s těmi vtipkami. Ano. Či už kreslenými pesničkami, je to úžasné. Hej. To je aj o nějaké inteligenci toho národa, že si dokáže tak trošičku se na to pozrieť z nadhledu. Já jsem to chtěl trošičku protáhnout ten začátek, aby zavolal ten posluchač, který volal během písničky, aby jsme zase něco nespustili a on nevolal. Takže prosím, pokud, ono to je to vysílání samozřejmě trochu spožděný, jo, takže musíme trošičku počkat, jestli zavolá, protože on jako snažně prosil, že bych chtěl se na něco zeptat. Tak a už volá, takže já ho hned vezmu do vysílání bez nějakého dlouhého povídání, co chce a kdo to je, takže prosím, jste ve vysílání, můžete se ptát nebo sdělit, prosím. Ano, dobrý večer,
Petr Střebíče. Jo, to je Petr. Ahoj Petře, já jsem nevěděl. Tak povídej. Já jsem si chtěl zeptat jenom, vlastně, když je krize, ekonomika nejede, firmy nejedou, peníze jakoby miznou od lidí, jako je čím dál míň, jako kdyby peníze lidi pak přestali mít a všechno, tak vlastně ty peníze někde musí furt být. Jo, jako když obchodníci přestanou prodávat, lidi přestanou kupovat, protože nebudou mít nic, tak ty peníze se někam musí přeskupit, no, nějaký banky, nebo ve finále to někdo musí držet. Jo, poslední štaci, poslední peníz. Jo, protože pak se ekonomika zastaví a nikdo nic nebude prodávat, kupovat. Takže ty peníze někde musou být nahromadě. Bavíš se o současném stavu samozřejmě, ano? Třeba, no, kdyby to tak, ano. Tak jo, takže to je docela dobrá otázka, samozřejmě naprosto logická. Tak se zeptáme pana Luptáka, jak to vidí on. Takže díky moc, Petře, ahoj. Ďakujem pekne za otázku. Takto sa pýta veľa ľudí, ja to nejak tak vníma, že však, jak je to s tými peniazmi. A keďže viem, že tých otázok bolo veľa, tak toto je ten v podstate úvod tej druhej prednášky. Že čo sú to vlastne tie peniaze, ako sa tvoria, ako vznikajú a čo sú to tie monetárne bázy. Snažil som sa to vysvetliť tak veľmi jednoducho, aby to fakt každý pochopil. A keď si to vypočujete, tak potom si vysvetlíme možno v niektorej prestávke alebo až po tej druhej časti, prečo. To je vlastne názov tohto vysielania, že prečo musí nutne nastať kolaps globálnej ekonomiky, lebo tie štáty sú jednoducho poprepletané, previazané tým kingstonským menovým systémom a tým súčasným finančným systémom, tak potom vás iba chytí panika. Teraz by som to, ako keby som vám pred filmom, pred nejakou detektívkou povedal, že vrahom je záhradník. Možno by ste tomu až tak neporozumeli, ale zavolajme si ešte raz. Ono to je rozdelený, tieto žánry kriminálka, teď neviem, jestli to je tak nebo tak, a kriminálka a detektívka. Ano. V jednom z toho je, že známe na začátku hned pachatele, a pátráme po ňom. To je kriminálka. To bude patrne kriminálka. A detektívky sú tie, že sa dozvíme na konci. Že sa dozvíme až na konci, no, přesně tak. Takže, aby to bolo úplne jasný. Ja ešte musím, mne tady pořád nieco nesedí a i na to mi posluchači tady upozorňovali. Ja som tam napsal, proč musí nutne nastat kolaps globální ekonomiky z B, kolaps, ako kolabovat. A mne to pořád nesedí, kto tady řekl, že by tam mělo být P. Pane Lupták, nevíte, co by tam mělo být? Já fakt nevím, jestli kolaps, nebo kolab, nebo p. By som to po slovensky povedal, hovoríme kolabuje, nie kolapuje. Ano. Tak na Slovensku píšeme kolabs. Tak to nechám být. A je to v Čechách? Tak to nechám, já fakt nevím. Je to vrtá hlavou, abych neudělal nějaký fopa. Tak je to prevzaté slovo asi z angličtiny, alebo neviem odkiaľ. Nazvíme to zřícení svietovej ekonomiky. Nastat zřícení. Tak, ale... Dobře, já to přepíšu během toho, co budete tady teď vykládat dál. Tak prosím, máte slovo opět. Můžete. Vy mě slyšíte? Počujem vás, áno. A, tak ako máte slovo? Takže myslím si, že je práve čas akože pustiť to druhé video. To druhé video, áno. Aha. Tak ja ho tam takto pripravím. Áno, tak ja myslím, že si něco povíme teď. A ne, my si nejdřív pustíme to druhé video a pak... Toto bol iba taký úvod, táto prvá časť. A teraz spíru pecky. Pecky. Skúsime to ešte. Kdyby niekto chtěl během toho videa zavolat, můžu ho teda, když tak stopnout, vzít ho a vy to vysvětlíte? Protože je to možné. Možná, že někdo, někomu to nebude jasný. Jo? I když si myslím, že... Pokud to bude otázka, která nebude zodpovedaná ďalej, tak odpovím. A keď odpověď bude následně, tak povím, že počkajme chvilku, dozvíte se odpověď. Ano, samozřejmě. Ale je dobré, keď sa ako keby žiak pýta toho učiteľa v tej posluchárni, aby to bolo aj všetkým ostatným jasné, takže žiadna otázka není hlúpa a keď sa ľudia pýtajú telefonovi, tak asi počúvajú a ich to zaujíma. No, takže to je fajn. Dobre, fajn. Tak jo, tak ja to tam pustím pomalučku. Dobrý deň, vítajte v druhej lekcii nášho kurzu História peňazí. Na úvod krátke opakovanie, o čom bola prvá lekcia. Prvá lekcia bola taká historická exkurzia na časovej osi. Povedali sme si cestu peňazí, ako to bolo
tisíce rokov pred našim letopočtom, keď ešte neexistovali peniaze, bola nejaká tovarová výmena. No, ľudia veľmi rýchlo objavili vzácnikov zlato, striebro a používali toto ako platidlo. A vo všetkých svätých knihách sa aj píše, že peniaze môžu byť iba zo zlata alebo zo striebra. Ale peniaze, čiže zlato, sa stalo menou vtedy, keď ľudia v roku 650 pred našim letopočtom v Lídii vyrazili prvú razenú mincu. A po latinsky sa razená minca nazýva moneta, a preto napríklad zlato alebo striebro sa nazývajú monetárne kovy. Veľký medzník v Európe bolo zavedenie papierových peňazí. Bengo Stockholm v roku 1661 vydala prvú papierovú bankovku, to znamená poukážku na peniaze. Ľudia si mohli uchovať zlato bezpečne v úvodzovkách do trezoru banky a dostali potvrdenku, poukážku na peniaze, bankovku, a kedykoľvek si za to zlato mohli, za to zlato mohli vymeniť. Postupne papierové meny alebo poukážky na peniaze zavádzali aj ďalšie banky. Ďalší významný medzník bol rok 1776, kedy sa Bank of England stala centrálnou bankou Spojeného kráľovstva a zaviedol sa rezervný pomer 1:2. To znamená, na jednu jednotku zlata v banke sa už vydali dve jednotky papierových peňazí. A od tohto roku 1776 začína 200-ročná cesta, kedy svetoví bankári postupne stiahnu zlato zo svetového monetárneho systému ako podkladové aktívum. 200 rokov nás budú variť ako žabu. Rok 1913, na Vianoce bol založený FED, Centrálna banka Spojených štátov amerických. Začala fungovať od roku 1914, čiže to bol ďalší významný medzník svetového finančníctva. Potom sme si porozprávali o roku 1933, keď bolo v Spojených štátoch amerických postavené zlato mimo zákon, čiže pod trestom pokuty $10,000 a jednoročného väzenia. Boli sankcionovali Američania, ak si nechali nejaké zlato a neodozdali ho za pevne stanovenú výkupnú cenu do Fedu. Ďalší významný medzník bol na konci druhej svetovej vojny v roku 1944, keď štáty urobili dohodu o novom povojnovom svetovom finančnom systéme, tzv. Bretton Woodskom menovom systéme, kde už jediná mena, ktorá bola krytá zlatom, bol americký dolár, a ostatné štáty si mohli ich doláre, ktoré získali ekonomickou činnosťou, vymeniť za zlato, ak teda chceli, vo Fede. No, ďalší významný medzník bolo zavretie zlatého okna, alebo rok 1971, keď Nixon jednorázovo zrušil vymeniteľnosť amerických dolárov za zlato. Potom bolo niekoľko rokov také prechodné obdobie, tzv. Systém plávajúcich menových kurzov. A konečne v roku 1976 bola medzinárodná finančná konferencia v hlavnom meste Jamajky, Kingstowne, kde bol ustanovený nový svetový finančný systém, ktorý máme dodnes. A vlastne sme si predstavili aj také tri menové systémy. Prvý bol v obdobie klasického zlatého štandardu, dohoda 50 krajín sveta, krytie zlatom bankovky versus zlato 1:3. Potom sme si čosi porozprávali o medzinárodných menových štandardoch po prvej svetovej vojne, teda medzi dvomi vojnami. A ten tretí systém, ktorý sme si predstavili, bol ten zmienený Bretton Woodsky svetový finančný systém. No a v tejto druhej lekcii si predstavíme dopodrobne Kingstonský menový systém a ako sa vlastne v ňom vytvárajú peniaze, keď už tam nie je zlato ako podkladové aktívum. Takže poďme na to. S tými peniazmi to nie je až také jednoduché. Ak sa pozrieme na tento obrázok, vidíme to nejaký graf od roku 1971 monetárnej bázy. To znamená M0, M1, M2, M3. Takže tie peniaze sú rozdelené do takýchto položiek. Popíšme si, čo znamená. M0 to sú hotovostné peniaze, ktoré vieme chytiť do ruky. Čiže to sú bankovky a mince. Je potrebné povedať, že na reálne normálne fungovanie svetovej ekonomiky je nám dostatočná peňažná zásoba M0. Už nie sú potrebné ostatné peňažné zásoby, ale oni jednoducho sú. Čo je to tá M1? To sú tie hotovostné peniaze M0 plus vklady na účtoch. M2 to je peňažná zásoba M1 plus terminované vklady do 2 rokov. No a ja teraz dám takú
otázku. Keď všetky peniaze vo svete, ktoré vieme chytiť do ruky, to je tá M0, to je tá modrá najtenšia krivka alebo najmenší graf na spodku, odkiaľ sa napríklad vzali tá M1 a M2. Ti napadlo vás to? Mňa to napadlo. Hej, a vysvetlíme si, odkiaľ sa tieto peniaze berú. A samozrejme M3, to je M2, plus tzv. Dlhé peniaze, nejaké akcie, nejaké fondy. Je potrebné si uvedomiť, že tie peniaze v banke neležia. Takže tam nejaké, v tom videu je nejaká chyba, že tam to vypadlo presne, ten výklad, pane Luptáku. Je to tak? Bolo tam nejaký výpadok, ja som myslel, že je to niekde na trase. A mi se zdá, že to je v tom videu přímo. Aha. No, takže tam to přesně nebylo, jak jste se na to ptal, kde se vzali ty peníze. Ano. Ale chcel som, aby ste to na chvíľočku stopli, že vlastne tu je tá odpoveď na otázku toho poslucháča, ktorý sa vlastne pýtal, že jak to s tými peniazmi banka, že tak ten modrý graf, čo tam bol na spodku, hej, tých málo peňazí, tak to sú všetky tie peniaze, ktoré sa dajú chytiť do ruky. Tieto nejak kolujú medzi nami, pár ich aj v bankách, ale tie ostatné monetárne báze vymyslenými múdrymi v úvozovkách ekonomami, nositeľmi Nobelových cien, tak to je len taká nejaká cukrová vata, ktoré to sú peniaze možno v nejakých dôchodkových fondoch a máte nejaké investičné životné poistenia, tam sa vám niečo zhodnocuje, hej, no tak to sú zase presne tá monetárna báza jedna alebo peniaze na vašich účtoch, ktoré nemáte v tej fyzickej podobe a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A tam vidíme to nebezpečie, že ako málo je tých reálnych bankoviek, hej, tej monetárnej bázy M0, ktorú vieme chytiť do ruky, ktorú si vieme schovať, na Slovensku hovoríme, že pod vanku už po Čechách, pod pološtáše. No. Tak preto sú aj tie banky trošku náchylné na ten krach, že keď sa tí všetci ľudia rozhodnú, že urobím si nejaké rezervy pre istotu, tak ako banka ide do kolín. Hej, takže tak to je to nejak vymyslené a ukážeme si, odkiaľ sa teraz berú tie virtuálne peniaze M1, M2, M3 a to je jeden obrovský podvod, ako sa za chvíľočku dozviete. Takže môžeme ísť ďalej. Len tak na účtoch. Keď bežný človek ide do banky a myslí si, že sa tam odloží nejaké tie svoje finančné prebytky, tak väčšina ľudí si myslí, že v tej banke sú tie peniaze v bezpečí a sú niekde zamknuté v trezore. Vôbec to tak nie je, ako sa o chvíľočku dozviete, ale hlavne pre peňažnú zásobu M1, M2, M3 už neexistuje žiadna povinnosť ich akceptovať ako platidlo. Toto je veľmi silná veta a možno si ešte teraz neuvedomujete dôsledok toho, čo tu hovorím. M1, M2, M3 vám nikto nebude akceptovať ako platidlo. A týchto peňazí je najviac ako keby v obehu. To sú tie digitálne výpisy z účtov, z terminovaných vkladov, z fondov. Všade máme nejaké peniaze z dôchodkových účtov, ale nedajú sa chytiť do ruky. A nikto ich nebude akceptovať ako platidlo. A dokonca ten pomer hotovosť v banke versus M1, M2, M3 je 1:12. Čo to znamená? Že keby všetci klienti náhodou chceli vybrať peniaze z banky, alebo ja neviem čo, tak jeden z 12 dostane svoje peniaze do ruky v tej fyzickej papierovej podobe. A tých 12, sorry. Čiže mať peniaze v banke, to je horšie ako požičať svojmu nepriateľovi peniaze na zmluvu o požičke. Lebo vtedy ich môžete aspoň vymáhať cez súd. Máte na to nejaký právny nárok. Ale keď si dobre pozriete zmluvy o vašich bankových účtoch, tak tam je takým malým písmom písané, že v prípade, že sa banka dostane do problémov, obráťte sa na Fond na ochranu vkladov, Bratislava, adresa a tak ďalej. A my vieme, že vo Fonde na ochranu vkladov nie sú žiadne peniaze. Slovenskí občania majú na bežných účtoch občania mimo podnikateľských subjektov plus minus 30 miliard eur. To je dvakrát príjem štátneho rozpočtu. Nie je možné dodržať sľub vlády, že keby boli banky v problémoch, tak jednoducho štát to vyplatí.
To je blbosť ako voda v koši. Hovorím to takto slangovo, ale s plnou vážnosťou. No a poďme teraz už do vážnejšej veci, trošku do tej zjednodušenej bankovej matematiky, aby sme to pochopili. Ako teda vznikajú nové peniaze v kingstonskom demonetarizovanom menovom systéme, čiže v systéme, kde už zlato nie je ako podkladové aktívum. Vznikajú v podstate dvomi spôsobmi. Prvý, generujú ich centrálne banky a druhý, generujú ich komerčné banky tzv. Multiplikáciou. Poďme si teda predstaviť ten prvý systém. Na tomto obrázku vidíme, že máme nejaký štát, ten má svoju centrálnu banku. Jedno zo základných pravidiel kingstonského menového systému, ktorý bol prijatý v tom 76. roku, bolo to, že štát si nesmie požičať v prípade deficitu peniaze z vlastnej centrálnej banky. Ale musí si ich požičať na trhoch a za úrok. Cítime tu, že tu niečo nehrá v poriadku. Sme štát, sme subjekt medzinárodného práva, máme svoju centrálnu banku, ale štát si nemôže z centrálnej banky požičať peniaze. Ak to rozmeníme na slovenské pomery. Slovenská republika vznikla v roku 1993, ako vieme. Ani jediný rozpočet Slovenska nebol prebytkový alebo aspoň vyrovnaný. Vždycky sme viacej minuli, ako sme vyrobili a museli sme niekde získať tie chýbajúce peniaze. Takže štát emitoval dlhopisy alebo nejaké iné bondy, umiestnili ich na trhoch za úrok. Ak sa našiel investor, ktorý ich kúpil, tak štát získal peniaze, ale musel za to zaplatiť ešte aj úrok. A tu už pomaličky začíname chápať tú vetu z tej prvej lekcie, keď som povedal, že peniaze sú od samotného vzniku zaťažené úrokom. To je preto to choré pravidlo. Dá sa aj ináč. Ale o tom bude tretia časť tejto prednášky, kde budeme hovoriť o nejakých riešeniach. No a v roku 2012, ten článok si môžete vygoogliť na webe, banka JNT, kúpila bondy Slovenskej republiky za 3% úrok. Počiaľ to by sa to zdalo byť také relatívne normálne. Ale keďže si Slovensko nemohlo požičať od vlastnej centrálnej banky, alebo v tomto prípade od Európskej centrálnej banky, lebo už máme euro a naša Národná banka nemá už emisné právo, samozrejme, tak GNT ako súkromná banka si mohla požičať za 1% od ECBčky na dobrý biznis na kúpu slovenských štátnych vládnych dlhopisov za 3%. 2% čistý bezrizikový zisk. Alebo výstavba R1, rýchlostná cesta R1 z Nitry do Banskej Bystrice. Nejakých 56 km, križovatky, mosty. Náklady na túto výstavu boli spočítané zhruba na 800 miliónov eur. No štát nemal 800 miliónov eur, aby postavil cestu. Nemohol si požičať od ECBčky za smiešný úrok, lebo tie úrokové sadzby ECBčky klesali, až klesli na nulu, alebo dokonca až pod nulu. No a tak vzniklo nejaké súkromné konzorcium, nejaká stavebná spoločnosť, nejaké spolufinancujúce konzorcium, dali sa dokopy, vznikla tretia firma a cez tzv. PPP projekty, projekty verejno-súkromného partnerstva, sa postavila R1, budeme to splácať 30 rokov a každý rok 125 miliónov eur približne. A za tú cestu zaplatíme 4 miliardy. To, čo sa mohlo postaviť, ak by to nebolo predražené a rozkradnuté v samotného počiatku zhruba za 600 miliónov eur, to hovoria odborníci, tak to stálo 800 miliónov a my za 30 rokov na to zaplatíme zhruba 4 miliardy. Dobrý biznis. A takto to beží v stovkách a tisícov projektov, ktorých jednoducho sme účastní, potrebujeme peniaze, ale nemôžeme si požičať od Európskej centrálnej banky. A sú od samého počiatku zvýhodňované súkromné banky, súkromné spoločnosti. Tu je jedna z príčin, prečo finančný sektor vo svete obľudne rastie a čím väčšia ekonomika, tak tým je viacej a viacej zadlžená. No a poďme sa teraz pozrieť na to, na ten druhý spôsob, akými sa uvádzajú nové peniaze do obehu. Tento spôsob to je tzv. Multiplikácia peňazí v komerčných bankách, už som to povedal. A tento spôsob silne pripomína toho čarovanie toho kúzelníka, tých ťahanie tých zajacov z klobúka.
Úžasná záležitosť. Už som spomínal, že bežní ľudia si myslia, že keď si dajú svoje peniaze do banky, banka je zamkne do trezoru a bezpečne ich postráži. Opak je pravdou. A to si ukážeme, ako to funguje teraz. Takže predstavme si, že občan A si dá svojich 1000 ťažko zarobených eur bezpečne uložiť do nejakej slovenskej komerčnej banky. No a čo banka s tými peniazmi môže urobiť, alebo aj urobi? Banky majú stanovené centrálnou bankou povinné minimálne rezervy a tzv. Rezervný pomer. To znamená, aby sa mi to dobre počítalo, dáme si, že ten rezervný pomer je 10%. Takže z toho vkladu občana A z tých 1000 eur, 10%, čiže 100 eur, musí odložiť na nejaký zvláštny účet, ktorý kontroluje príslušná národná banka. Ostalo nám 900 eur. A banka tých 900 eur môže požičať občanovi B. Aj tak urobi. A občan B samozrejme si požičal peniaze a treba z inej banky si ich uloží. Ten istý mechanizmus sa zopakuje. 10% z 900, čiže 90 sa musí odložiť na zvláštny účet. Ostalo nám 810. No a 810 eur sa môže požičať občanovi C. 10%. Z 810 je 81 eur na zvláštny účet. Môže to urobiť tá istá banka, na ktorej má občance účet. A ostalo nám 729 a tie sa môžu požičať občanovi D. Až ten posledný občan, keby tie peniaze nevložil do banky, ale treba z ich hneď minul, alebo ich dal doma pod vankúš, tak ten proces multiplikácie končí. Ale keby neskončil a keby to takto šlo teoreticky až do nekonečna, tak sa z 1000 eur je vygenerovať až 10 000 pri tom rezervnom pomere 10%. Ale súčasné banky majú rezervný pomer 2%. A tak sa vlastne vie z 1000 eur vygenerovať až 80 000 eur. A v tomto našom prípade vidíme, občan A vložil 1000, B dostal 900, C dostal 810, D 729, čiže celkom 3439 eur, ale vložených bolo iba 1000 eur. Čiže tých 2439 sú úplne nové peniaze vygenerované multiplikáciou. A teraz si predstavte, že by títo štyria občania išli si vybrať svoje peniaze. Ale vložených bolo 1000. Tým pádom nie je tam dostatok peňazí na výber. Hej, to je to riziko tohto bankovníctva čiastkových rezerv, tak sa to odborne nazýva, že bankovníctvo čiastkových rezerv. A čím je ten pomer rezervný menší, hej, treba to bude 1%, alebo ešte menej, tak tým tá páka, leverage po anglicky sa tomu hovorí, ktorá môže vygenerovať násobne väčšie množstvo peňazí v obehu. A súčasné bankovníctvo je veľmi napákované, ak to takto poviem po slovensky. V podstate odpoveď na otázku, ako sa tvoria peniaze v našom kingstonskom menovom systéme, tak sa tvoria na základe dlhu. Či už dlhu štátu, ak ho generujú centrálne banky, že štát kupuje dlhopisy, alebo sa multiplikuje v komerčných bankách. A najväčšia tragédia a najväčšie riziko tohto kingstonského finančného systému je v tom, že tento mechanizmus, čiže bankovníctvo čiastkových rezerv, počíta s tým, že nové peniaze sa generujú iba na istinu a negenerujú sa na úroky. A keď sa nad tým zamyslíme, tak tento systém musí byť stále deficitný. Hej, občan A, občan B, občan C, občan D, ale iba 1000 bolo vložených. A tie občania tie úvery splácajú s úrokmi. Stále deficitný systém, aby to celé neskolabovalo, tak musia byť nové a nové pôžičky. A popíšme si teraz, čo sa vlastne deje, keď občania vracajú svoje úvery, alebo firmy vracajú svoje úvery, keď si zoberie firma úver, to je úplne jedno. Tak banka odpíše tú časť splátky, čiže istinu z toho systému. Vzniklo to z ničoho, odíde to preč. Ale časť úrok je čistý zisk banky. Toto je obrovsky nespravodlivé a nemorálne. Banka neurobi žiadnu prácu, nemá žiadne know-how, nemusela nič vytvoriť. Len za to, že dostala právo multiplikovať,
tak môže si účtovať úrok za peniaze, ktoré nevytvorila vlastným know-how, vlastným umom, vlastnou prácou. Je to nemorálne. My občania jednoducho nemáme takúto šancu. Podnikateľ nemá šancu realizovať svoj projekt za to, že si môže vytvoriť nejaké peniaze. Ale banky takúto šancu majú. A keď nad tým rozumieme, čo som vlastne teraz povedal, čiže keď by všetky štáty splatili všetky svoje dlhy, tak zmiznú peniaze z obehu. Tá istina sa odpíše a v podstate ostanú iba úroky, ktoré sú ziskom banky. Ale ani na úroky by neboli peniaze. Nie je možné z logiky kingstonského menového systému vôbec platiť všetky svoje dlhy. Isté, keď nejakí občania si splatia svoje dlhy alebo nejaké firmy, alebo nejaké malé štáty, nič to s tým kingstonským systémom nespraví. Alebo so svetovým finančným systémom. Ale keby 2, 3, 4 veľké ekonomiky zázrakom splatili svoje dlhy, Amerika, Nemecko, Japonsko, tak zrazu bude celý svetový finančný systém deficitný a začne kolabovať. V podstate kingstonský menový systém je jedna obrovská, zlegalizovaná, gigantická, pyramidová hra. Musia byť nové a nové úvery, aby bolo z čoho splácať úroky. Ekonomika musí donekonečna narastať stále viac a viac a viac, aby jednoducho bolo na splácanie úrokov v kingstonskom menovom systéme. No a poďme si to trošku vysvetliť na podmienkach Slovenskej republiky, aby sme sa len nebavili o svetových problémoch a nám si to ešte lepšie uvedomíme, lebo my žijeme na Slovensku. Dlh štátu, alebo dlh štátov sa uvádza tak šalomúnsky v percentách HDP. HDP je hrubý domáci produkt a hovorí sa, že Slovenská republika je zadlžená 53% HDP. Dovolím si povedať, že 95, možno 99% ľudí ani nevie, čo je to ten hrubý domáci produkt. Poviem to veľmi zjednodušene. Je to nejaká hrubá výkonnosť ekonomiky pred zdanením. Ale dlhy sa nesprácajú z HDP. Dlhy sa splácajú z príjmov štátneho rozpočtu. To je niečo úplne iné a niečo výrazne nižšie. A možno si tak niekto povie, to máme ešte dobrú malú zadlženosť. Také Japonsko 200% HDP, Nemci 85%, Amerika takmer 100%. Gréci takisto skoro 200% HDP, zadlženosť. My sme na to s tými 53% ešte fajn. No tak sa poďme teda pozrieť na to z pohľadu príjmov štátneho rozpočtu, z ktorého sa vlastne ten štátny dlh spláca. Štátny rozpočet, alebo ten hrubý domáci produkt na Slovensku je plus minus 89 miliard eur. To je taká nejaká hrubá výkonnosť ekonomiky pre zdanením, ako som povedal. Ale príjem štátneho rozpočtu je približne 15 miliard eur. Čiže z tohto ekonomického mlynčeka natieče do štátnej kasy plus minus 15 miliard. Ale výdavky štátneho rozpočtu sú 17 miliard. Čiže 2 miliardy nám napríklad chýbajú. Musíme si ich požičať niekde, emitovať zase nejaké ďalšie štátne vládne dlhopisy a požičať si ich niekde na trhoch. Lebo nám ako Slovensku Európska centrálna banka nesmie požičať peniaze. Zvýhodňujú sa ešte raz súkromné banky. A poďme si to ukázať ešte zrozumiteľnejšie, teda na príjmoch a výdavkoch bežnej rodiny. Predstavte si, že príjem vašej rodiny je 15 000 eur ročne. To je ako keby tých 15 miliard príjem celého Slovenska. Výdavky vašej rodiny sú 17 000 eur. Hej. Takže 2000 eur každý rok chýba, aby ste zaplatili všetky svoje účty. Ale dlh vašej rodiny je 47 000 eur. To je to isté, ako že dlh Slovenska je 47 miliard eur pri príjmoch 15 miliard eur. Ako ťažko by sa vám splácal ten dlh 47 000 eur, na ktorý každý boží rok natekajú úroky. A tak natekajú úroky aj na dlh Slovenskej republiky. A ľudia nevedia, že Slovensko ledva spláca úroky zo štátneho dlhu a už vôbec nespláca istinu. Napríklad tu na tomto obrázku vidíme, vygooglil som si to na Eurostate, že úroky z dlhu Slovenskej republiky sú plus minus 1,3 miliardy každý rok. Každý jeden rok.
A o úroky tu vlastne ide. Celý tento systém je navrhnutý na to, aby jednoducho banky a rôzne finančné skupiny mohli ryžovať na úrokoch. Ale dlh napríklad Slovenska, to nie je len ten vládny dlh, o ktorom sa čo najviac hovorí, že to je tých 47 miliard eur. Ale väčšina občanov má svoje osobné dlhy, či už hypotéky, alebo rôzne spotrebné úvery. Žijeme v nejakom meste a väčšina rozpočtov je za obcie deficitných. Čiže aby sa mohlo urobiť nejaká cesta, alebo nejaký chodník, alebo verejné osvetlenie vo vašom meste, tak si častokrát to mesto na to musí požičať z banky za úrok, ktorý splácate opäť vy. Žijeme v nejakom vyššom územnom celku. Žilinský, Prešovský, Bratislavský. Väčšina, ak nie všetky vyššie územné celky, sú deficitné. A musia si požičiavať z bank, aby zase sa mohli stavať cesty a ďalšie projekty. Pracujeme v nejakej firme. Väčšina firiem berie kontokorentné úvery a berie si úvery z banky na rozvoj svojich podnikateľských aktivít. A tie úvery aj v tých bankách splácate vy. Cez nižšie mzdy a cez nejaké nižšie sociálne výhody. Toto všetko platia bežní občania. A v podstate dlh, istina dlhu Slovenska na obyvateľa vrátane kojencov je 7650 eur. To je ten vládny dlh. Ale keby sme k tomuto vládnemu dlhu prirátali všetky tieto ostatné zadlženosti, či už osobné, mestské, vúdsky a tak ďalej, tak môžem povedať, že každý obyvateľ vrátane kojenca platí iba úroky z týchto dlhov zhruba 500 eur ročne. Čiže štvorčlenná rodinka, otec, mama, detičky, 2000 eur na úroko. A toto je čistý zisk finančného sektora. Ešte raz, bankárom, nejde o tú istinu. Aj vy ste možno zažili, že ste sa trošku dostali do problémov so splácaním treba z vášho úveru. A banka vám tak vyšla v ústretie a povedala, viete čo, s tou istinou počkáme, tu zamrazíme, ale úroky musíte platiť. Dobre, ne? Ak si pozriete splátkový kalendár na vašom napríklad hypotekárnom úvere, tak ste možno s prekvapením zistili, ako ja, keď som si bral pred 15 rokmi prvú hypotéku, že zrazu na začiatku 90% platím úrokov a 10% tej istiny. A v tej druhej polovičke toho splátkového obdobia sa to celé preklopí a spláca sa väčšia časť istiny ako úrokov. No banky nie sú hlúpe. Oni si berie ten svoj zisk najskôr. A vlastne úrokov sa minimálne týka tzv. Časová strata peňazí alebo inflácia. Tá istina, to nevadí, aj tak ju musia oni odpísať. A keď sa nad tým zamyslíme, tak tento kingstonský menový systém, obľudný, chorý, je navrhnutý tak, aby skôr alebo neskôr majetok celého sveta skončil v jedných rukách. Je to aký nejaký si gigantický vír alebo čierna diera, ktorá vysáva okolitú hmotu z toho v tom vesmíre. Takto sa to chová, takto to bolo vymyslené. V tom roku 1976 sa v podstate celý svetový systém dostal do rúk niekoľkých súkromných osôb. Niekoľkých súkromných osôb. A bolo potrebné, aby teda mohli naplno rozvinúť možnosti tohto systému, možnosti ožobračovania celého sveta, zmeniť legislatívu. Pretože banky nemohli len tak voľne spekulovať s peniazmi klientov. Od roku 1929, od tej prvej veľkej krízy, bol svetový finančný systém prísne regulovaný, aby jednoducho ľudia už neprišli o peniaze, ako prišli v tom 29. roku. No a potrebovali svojho prezidenta, hlavne v Spojených štátoch. Takého človeka našli Ronaldovi Reaganovi, 40. prezidentovi Spojených štátov amerických, ktorý nastúpil do úradu v roku 1981. Reagan, veľký sympatiák, herec, ľudia mu dali hlasy, vôbec nebol odborník, ale to nevadí. Za ministra financií si zobral šéfa investičnej banky Merrill Lynch, jeho takmer menovca Donalda Reagana. A od tohto momentu začala krok za krokom 30-ročná etapa, éra deregulácie bankovníctva a banky mohli začať špekulovať s peniazmi klientov. Do 10 rokov krachlo v Spojených štátoch amerických 238 bank. A bežní ľudia prišli zhruba o 136 miliard dolárov, prevažne tých dlhých peňazí v dôchodkových fondoch. Nič sa nedeje. Keď krachne banka, nie je to tragédia, tá budova nezmizne zo sveta,
ten trh sa rozdelí, samozrejme tú banku kúpi nejaká väčšia banka, jediní, kto znášajú tú stratu, tak to sú tí bežní ľudia, pre ktorých je to častokrát osobná tragédia a niekedy je taká veľká, že sa páchajú sebevraždy. To ľudia neuniesú psychicky. A v podstate zmena legislatívy v Spojených štátoch a následne aj v iných krajinách, ktoré participujú na Kingstonskom menovom systéme, priniesla exponenciálny nárast bohatstva tzv. Investičných bank, ale samozrejme komerčných bank. Zrazu sa objavovali gigantické balíky peňazí v súkromných rukách. A v tých 80. rokoch u nás bol ešte bývalý systém ekonomický socializmus a v podstate v tých 80. rokoch Západ uzbrojil Východ. Jednoducho väčšie množstvo peňazí v ekonomike spočiatku vždy má pozitívny efekt na ekonomiku a jednoducho tá ekonomika dostala drive v tých prvých rokoch po tom Kingstonskom menovom systéme a Západ ušiel tomu socialistickému táboru. Ale to už odbočujem. Ďalší prezident, pamätáme si šarmantného chlapíka Billa Clintona, opäť minister financií z bankových kruhov, Robert Rubin, šéf investičnej banky Goldman Sachs. A ako som spomínal, dochádzalo k postupnej koncentrácii finančného systému, či už cez bankroty alebo rôzne fúzie. A nakoniec v priebehu pár rokov z týchto 37 veľmi silných finančných skupín sa skryštalizovali 4. Citigroup, JP Morgan Chase, Bank of America a Wells Fargo. A tieto gigantické finančné skupiny, ktoré disponujú takým majetkom, že si to bežný človek nevie predstaviť, takými gigantickými balíkmi peňazí, tie peniaze nemajú len tak, aby sa tešili, že máme veľa peňazí v digitálnej podobe, lebo oni nie sú v tej tlačenej podobe, ako sme si vysvetlili. Ale oni za to kupujú reálny majetok. Skupujú akcie lukratívnych podnikov. A tu máme taký výcud napríklad z časti majetku Citigroup. A vidíme, že Citigroup má účasť v mnohých spoločnostiach, len tak menujem zo pár. American Airlines, Ford Motor, Xerox, Pepsi-Cola, Johnson & Johnson. To znamená, keď si tu niekto na Slovensku kúpi fľašu Pepsi-Coli, tak nejaký ten centík klikne do Citigroup. Tak toto je urobené. A zrazu sa stretávame začiatkom 90. rokov s pojmom too big to fail. Príliš veľká, silná, dôležitá banka na to, aby sme jej dovolili vpadnúť, zbankrotovať, ak sa dostane do problémov. Pretože pád takejto banky by mohol ohroziť stabilitu celosvetového finančného systému. A čo sa potom udeje, keď sa takáto banka dostane do problémov? No tak ju zachránia bežní ľudia zo svojich daní. Čiže zachránia ju štáty, no a štát bere peniaze od občanov. Čiže zachránia sa sami občania. Súkromnú spoločnosť. Neskutočné, obludné, ale je to tak. A takýmto spôsobom sa vlastne svet uberal k tej kríze v roku 2008, ktorá začala 15... Tak, prosím? Sme ve vysílání, takže chcel ste sa do toho říci, tak prosím. Mal som tu nejaké poruchy, bo som sa chcel opýtať, že či to vysielanie beží. Ano, ono, a jo, tak to. Ja myslím, že k tomu je, co chcete říci. Ano, běží to, akorát nastala taková nějaký výpadek, ale jenom mezi náma, nikoli ve vysílání, ano? Tak mám pokračovat dál, nebo k tomu něco řeknete? Hej, můžu pokračovat a potom si to stopneme, povím si k tomu něco. Mm-hmm. Já bych měl toliko tak vždycky, ale nechci to přerušovat. No. Je to opravdu velmi, velmi zajímavé. Tak jo, jedeme dál. Dobre. 9. pádom investičné banky Lehman Brothers. A ako vlastne začala táto kríza? Začala niekoľko rokov predtým, zhruba 10 rokov pred 2008 rokom, kedy americký Fed, aby podporil ekonomiku, znížil úrokové miery. Čiže zvyšovanie a znižovanie základných úrokových mier, to je druhý nástroj centrálnych bank na reguláciu ekonomiky. Keď sa znižia úrokové miery, ľudia si viacej berú požičky cez banky, a natekajú peniaze do ekonomiky, podniká sa, roztáča sa ekonomika. Ak chceme zachladiť ekonomiku, zvýšime úrokové miery, ľuďom sa oplatí držať peniaze skôr na účtoch a vlastne takto prirodzene odtekajú peniaze z ekonomiky. Hej, čiže zvyšovanie, znižovanie úrokových mier a stanovovanie toho rezervného pomeru.
vlastne iné nástroje centrálne banky nemajú, ale sú to veľmi mocné nástroje. Takže znížili sa úrokové miery niekedy koncom 90. rokov a začal hypotekárny boom. Banky komerčne dostali lacné peniaze, ponúkali lacné hypotéky a všetci stavali domy na hypotéky. Keď ľudia stavajú domy, berú si hypotéky, čo sa deje? Cena nehnuteľnosti ide hore. No a potom po 7 rokoch banky si povedali, no tak už sme roztočili ekonomiku, tak zase zvýšime úrokové miery, trošičku ju pribrzdíme. A pribrzdili ju tak, že jednoducho ľudia už neboli schopní splácať hypotéky, keď sa zdvihli naspäť úrokové miery. A ľudia, keď nemajú na splátky, čo sa udeje? No predajú ten domček, nie? A keď sa zrazu dostanú 1000 a 10 000 nehnuteľností do ponuky, tak razom kolabuje celý hypotekárny sektor a realitný trh. A súbežne s dianím na hypotekárnom trhu sa diala jedna vec, že najväčšie investičné banky vydávali nekvalitné finančné produkty, tzv. Zaistené dlhové obligácie, ktoré predávali do celého sveta. Obľúbne bolo to, že ratingové agentúry týmto nekvalitným finančným programom dali najlepší rating, 3Ačka. Ale tie banky, ktoré vydávali tieto produkty, sa sami poisťovali a špekulovali na burze, že tieto produkty klesnú na cene. Obľúdne. Vydám nejaký produkt, viem, že je zlý, ja sa zaistím, alebo budem špekulovať na burze, že toto pôjde stenou dole a pritom budem lyžovať na tom, že to budem predávať do celého sveta. Tak sa aj stalo. Tieto 4 najväčšie investičné banky sa dostali do obrovských problémov. Vláda Spojených štátov amerických zachránila 3, ale Lehman Brothers nechala padnúť. Prečo? Pretože Lehman Brothers mala najväčšie aktivity v Európe. To znamená, nezachránením Lehman Brothers sa finančná kríza prehúpla cez Atlantický oceán rovno do Európy a následne do celého sveta. A keď sa začne zadrhávať finančný sektor, peniaze sú krv ekonomiky, tak následne sa do problému dostane hospodárstvo celého sveta, nastávali reťazové bankroty rôznych firiem a hrozilo doslova skolabovanie celého bankového sektora vo svete, reťazový kolaps bank. To je bola katastrofa gigantických rozmerov, nemohlo sa to dopustiť, tak samozrejme sa začala zachraňovať ekonomika cez centrálne banky. A banky zatiahli obidve brzdy. To znamená, znížili úrokové miery takmer na minimum a znížili ten rezervný pomer pod 1%, aby sa mohlo viacej a viacej multiplikovať. A čo sa stalo? Nič sa nestalo a kríza prehlbovala. Prečo? Pretože vo svetovom finančnom systéme už bolo toľko dlhu, že jednoducho tieto dva ekonomické nástroje centrálnych bank prestali fungovať a nefungujú dodnes. Tak bolo potrebné urobiť tzv. Kvantitatívne uvoľňovanie v Spojených štátoch amerických aj v Európe. To znamená tlačenie balíkov peňazí zhruba 80 miliard dolárov a neskôr aj eur do finančného systému, aby ten celý svetový finančný systém neskolaboval. Čiže začali sa používať neštandardné nástroje, ktoré sú v príkrom rozpore so zmluvami o Kingstonskom menovom systéme. Takto si teraz stojíme. Ja som pred nejakými 2-3 týždňami počul v správach na slovenskej televízii takúže správu, že konečne sme zažehnali krízu z roku 2008, že sme definitívne z krízy roku 2008 von. To je blbosť len tak, aby sa to zasievalo do podvedomia občanov, že už je to všetko v poriadku, aby občania vybrali peňažky z kešeňky, aby viacej kupovali. Aby štát mal nejaký väčší a väčší príjem na DPH-čka na spotrebných daniach. Zo žiadnej krízy nie sme vonku, lebo ešte raz z logiky Kingstonského menového systému nie je možné splácať dlhy a musíme sa viacej a viacej zadlžovať, až to raz celé skončí. Každá pyramidová hra vo svete raz skončila. Nedá sa to nekonečná. Dámy páni, aby sme pochopili grafy, ktoré vám teraz chcem ukázať, reálne grafy svetovej ekonomiky. Tak, povieste k tomu, teď je zajímavá chvíle, áno? Tak tu si už musíme dať pauzu, lebo ja tvorca toho videa už mám toho dosť v úvodzovkách, že toľko informácií, že si to musíme trošičku rozmeniť na drobné.
Takže, lebo teraz pôjdeme ešte do čísel nejakých a do exponenciality, tak opäť táto prednáška, táto nahrávka bola tvorená niekoľko rokov dozadu. Hej, takže ja tu ako keby predpovedám nejakú veľkú krízu, veľký prúšvih. Takže teraz to, trošičku sa preneseme dnes, hej, do súčasnosti. Čiže v tom videu odznelo, ktoré bolo natočené pred niekoľkými rokmi, že prestali fungovať základné nástroje bank, ktoré regulujú ekonomiku. A že tá svetová ekonomika je v podstate ako vlak rúťati sa z kopca bez brzd, alebo s nefungujúcimi brzdami. Taký jeden katastrofický film som videl, že jednoducho tam prestali fungovať brzdy a všetci sa niekde rútili a panika a tak ďalej a tak ďalej. Tak to ešte bol koronavírus 3-4 roky ďaleko. Hej? A už je to takto napnuté, už sa museli porušiť pravidlá spred 44 rokov pri tvorbe toho svetového finančného systému, takzvaného Kingstonského menového systému. Čiže ideme ako keby na baterky. A teraz si predstavte, že toto nepamätá novodobá história za 100 rokov, že by teda v dôsledku nejakej údajnej pandémie sme ľudí uzemnili doma, zavreli v domoch, zakázali cestovanie, zavreli reštaurácie, v Čechách nie je zavretá Škodovka, na Slovensku zavreté 4 automobilky, takže okamžite nám padlo. Neviem, jestli ešte je, ale byla taky. A byla, no tak my ešte máme, hej, lebo slovenský priemysel je nešťastne postavený na totálnom exporte a hlavne automobilov a toto nám zlomí krk. Na tom ste ešte Česká republika dobre. Táto naša vláda, ktorú máme, to ešte nevie, ešte aký prúšvih, akože môže nastať. Oni sa ešte iba učia, kde sú na ministerstve záchody a bufety a takéto veci. Tak trošku to tak na dnes nepoviem. A teraz kríza takáto, hej. Ale predtým sme ešte aj hovorili, že toto je celé, čo sa tu 44 rokov deje vo svete, to je trestný čin, to je normálne Ponziho schéma, po česky letadlo, gigantická pyramidová hra a po slovensky nikoho nezavreli. Hej, ja tomu aj budem dávať nejaké závery na konci, že to takto bolo vymyslené, že tí ľudia to jednoducho takto vymysleli. Vyciciavajú nás. Skôr či neskôr skončia všetky peniaze v jedných rukách. Nás pripravia o majetok. A ešte raz, keď som to 5-6 rokov dozadu prednášal, ľudia si to nevedeli predstaviť, ako ja môžem prísť o majetok, Pane Bože, som dobre zabezpečený, mám dom, peniaze v banke, možno aj nejakú tehlu zlata pod vankúšom. Jak sa to dá? No veľmi ľahko, už to možno začíname cítiť. Že keď stratím prácu, no tak možno musím tehlu premeniť na peniaze, tú zlatú tehlu. Že keď nebudú mať obce a mesta naplnené rozpočty, lebo nebudú mať, hej, to zasiahne aj obecné rozpočty, tak kde tie peniaze zoberú? No z našich vrecách zvýšia dane. Na naše nehnuteľnosti, ktoré sme si postavili zo zdanených peňazí. No tak to tam svieti na tom katastri, tak to nás budú pekne uberať o peniaze. Ak sa nejaká firma dostane, že som podnikateľ, mám firmičku, väčšiu, menšiu, no teraz sa dostanem do problémov. Tak my, myslíte, že mi banka pomôže? Alebo štát pomôže? Možno v Českej republike áno. Na Slovensku o tom pochybujem. Tak vám banka utiahne obojok okolo krku, udusí vás a ten majetok vám zobere. Hej, každá kríza to je jednoducho veľká šanca na presun majetku od niekadiaľ niekam. To je lúpež. Hej. A tu nie sú ekonomické nástroje, ktoré by toto zastavili. My nielen, že brzdíme ekonomiku ako nejaký ten vlak, ako nejaké vozidlo, že zastavujeme, my ho zastavujeme a ešte aj sypeme piesok do ložiska. Čiže ak to zastane, tak sa už nepohneme bez nejakých vysoko neštandardných bankových nástrojov, lebo tým centrálnym bankám už ostala iba tlačenie peňazí tzv. Do spotreby. A tlačenie peňazí do spotreby, tak to je inflácia.
Vrtulníkový efekt. Vrtulníkový efekt se tomu říká. Ano. Házení peníze z vrtulníku. Každý to ospravedlní. Hej, no však prišla, to je vyššia moc. Nie, však ano. Prišiel nejaký vírus, kde sa vzal? Tu sa vzal. Bohužiaľ, ekonomika zastala. Hej, nikto s tým nepočítal. Hej, ja si o tom víruse myslím svoje, no, ako na to dojde, tak sa o tom môžeme porozprávať, ale myslím si, že je to nejaká rozbuška, ktorá má za cieľ tento systém cieľene zrútiť, lebo musí prísť nový. Tí, ktorí ho vymysleli, tak oni to vedeli, že to je dočasné. Už nemohou dávno. Na 40 rokov. Oni to vedeli, však nie sú hlúpi. Už dávno majú pripravený nový systém. To ako to je jasné. Ktorý bude možno bezhotovostný. A už dávno si rozdelili veľmoci Rusko, Čína, Amerika. Neviem, ako tá Európska únia, to je taký heterogénny spolok, trošku nejaké sféry vplyvu a už sa rozhodlo o našich osudoch. Hej, to takto je. Teraz tí, čo to pozerajú, toto video, tak možno si povedia, že no, sakra, jak to ten Lup tak vedel, alebo čo. Ja som vedel, že to musí prísť. Hej, v tej ďalšej časti bude čistá matematika. Tak som na to prišiel, že som si vypočítal nejaké exponenciálne nárasty ekonomiky. Dokedy to môže ísť? Keď má táto planéta na to zdroje, na tie nekonečné nárasty, alebo nemá? A vyšlo mi, normálne som sedel, počítal som niekoľko dní, hľadal som si údaje dostupné o ťažbe surovín, ropy a lesy a tak ďalej, zdroje pitnej vody, nárast obyvateľov na planéte. A vyšlo mi, že tá politika tzv. Trvale udržateľného rozvoja, tak toho exponenciálneho nárastu, vydrží maximálne 8 rokov. A to mi vyšlo pred 6 rokmi. Hej? Čiže aj keby nebol nejaký vírus, tak to jednoducho spadne. To dojdú zdroje svetovej ekonomiky a tá by sa začala zadrhávať aj tak a nakoniec by to spadlo. Takže keďže to sa deje takýmto spôsobom, tak je to logická záležitosť, čisto logická záležitosť, že tu sa niekto zahral na cieľenú demolúciu dvojčiek Svetového obchodného centra. Ja by som to k tomuto prirovnal. A všetci vieme, a tí, čo nevieme, čo to berú za konšpiráciu stále, tak sa zobuďte, prosím pekne. Svetové obchodné centrum bolo postavené podľa nejakých noriem v New Yorku, hej, tie dvojčky, kde sa protipožiarná izolácia dávala azbest, vysokorakovinotvorný, ale vtedy sa to nevedelo. Potom sa zmenili tie normy a bolo to treba jednoducho do nejakého času prebudovať. Hej. Ale oškrabať z takýchto dvoch mrakodrapov, zo železných konštrukcií, azbest rakovinotvorný a z nejakých tých priečok, tak tie náklady boli spočítané, že by za to bolo lepšie postaviť možno novú budovu. A čuduje sa svete, potom nejaký ten pôvodný majiteľ to prenajal nejakému ďalšiemu nájomcovi, ten si to nechal vysoko poistiť. No a stal sa teroristický útok, narazili do mrakodrapov lietadla, do budov, ktoré boli navrhnuté aj proti nárazu lietadiel a celé to skolabovalo voľným pádom. To znamená, dvomi lietadlami spadli tri budovy. Tí, ktorí nevedia, tak ešte spadla ešte jedna budova, ktorá vôbec nenarazilo lietadlo voľným pádom. Čistá demolícia. My strojári vieme, čo sú to diferenciálne rovnice. Aspoň to bola jedna z najťažších vecí pre mňa v matematike. A budovy presne padajú podľa nejakých mechanizmov a to je rozpore s fyzikou. Takže to je jedna vec. Ale tá druhá vec je, že odborníkom to je jasné, média tvrdili niečo iné a my bežní ľudia sme im to zhltli, alebo sme sa o to vôbec nezaujímali. A keď sme im zožrali alebo nepohla s nami takáto obludná vec, demolícia riadená, 3000 mŕtvych alebo koľko tam tých ľudí zomrelo, to, že tie dvojičky zaplatila Európa, to si málo kto uvedomuje, že každá veľká poisťovňa má zaisťovňu poťažmo na druhom kontinente, tak tá skupina získala 4,5 miliardy dolárov za teroristický útok a demolíciu dvojčiek, ale zaplatila to Európska zaisťovňa, ne? Tak aby bolo jasné. Hej. Tak ak toto s nami nepohlo, tak potom si s nami môžu robiť, čo chcú. Ak s nami nepohne,
že čo je tu 100 000 rokov homo sapiens na planéte a máme iba dve pohlavia, mužské a ženské, samčie a samicie, bodka. Ak s nami nepohne to, že tu niekto si vymyslí ďalších 27 alebo koľko pohlaví, na to už no, přes 200 nám dobre, dobre nám tak. Dokedy budeme držať tú hubu a krok? Alebo si necháme zo seba robiť blbcov? Veď si nič iné nezaslúžime. Keď nám povedia, tak skočte z okna, tak skočíme z okna. Alebo keď vidíme, že niekto bije na chodníku slabé dievča, tak si to nebudeme všímať. Stačí nám fakt iba plný hrniec, plná mísa a nejaké tie hry, chlieba hry, alebo sme nejaké mysliace bytosti s citom pre spravodlivosť. A keď nám tu vláda bude robiť krivdu, alebo nejakí iní ľudia, ktorí sa cítia byť povolaní, že ideme ovládať svet, ja nebudem tú skupinu pomenovávať, nazvem to obecne, že oni. Hej, to nie je nejaká monogamná skupina, to je nejaký heterogénny celok trošičku, tí v úvozovkách, tá globálna elita. Nič iné si nezaslúžime. Mne je jednoducho zlé, keď vidím tí politici, ak sa na seba usmievajú a jak sa koria tej Amerike tým Spojeným štátom a keď ten George Bush, ten mladší, došiel do Vatikánu a k pápežovi, jak mu tam boskal ten prsten toho pastiera. Za jeho vlády tie dvojičky padli, za jeho vlády začala vojna proti údaj na terorizmu a zabíjalo sa milióny ľudí a tak potom, čo to tu máme na čele tej katolíckej cirkvi? Som ho kopol do zadku takého, kde som pápež, ani ho k sebe nepustím. Akú hru to na nás hrajú? Českí politici, slovenskí politici, usmievajú sa tam na tých. Náš premiér, hej, no tak sme kúpili 33 lietadiel, či koľko nejakých amerických, pomoc Slovenska Spojeným štátom, no tak za odmenu bývalý premiér, no tak ho prijal tento Trump v Bielom dome. No tak sme za to zaplatili 3 miliardy dolárov za to prijatie, tak som mu takto odmenil. Obludné. Myslíte si, že ty politici to skutečne neviedí, nebo to viedí a přesto to na nás zrajú? Ty politici, nemluvím o tých loutkovodičích, tých bábkovodičích, ale mluvím o tých loutkách, o tých političích. Myslíte si, že to neviedí skutečne toto všechno? Oni to určite vedia. Tí politici, ktorí sú tam dlhšie, nemyslím nejaký novozvolený poslanec, ktorý nejak príde z ulice, tak ten je rád, že je poslanec alebo senátor, tak ešte nemusí byť taký zorientovaný, ale tí, ktorí sú tam roky, tak pochopili tú hru. Mne to silne pripomína, jak v tom bývalom režime. Hej, jednoducho bol to ten totalitný režim, ovládol to celé Sovietský zväz, my sme boli satelity, Československo a ďalšie krajiny. Vedeli sme, že je to nezmysel a že nám tlačia do hlavy blbosti a nejaký proletársky internacionalizmus, Marx, Engels a Lenin večne živý, ešte doteraz sa mi chce z toho zvracať, ale nikto nepovedal verejne, že je to hlúposť. Všetci, áno, jasné, a chodili na tie školenia v UML, a tak ďalej, hrozné. Akože ne, pane Lupták. Keď povedal, to je hovadina, no tak stráti prácu, alebo zavrú do basy a tak. Akože to nikto nepovedal. Přeci po revoluci to začali ti samí lidé, to začali okamžite povedať, jaká to byla blbosť. To bolo to čaro tých prevratov a tých kamátov. Ja som si to živo pamätám, pane Bože. Ano. Ty největší komunisti potom udělali to. Ale víte, proč jsem to teďko tak řekl? Protože tuším, že teď se chystá něco podobného. Prostě, jak jste vy řekl, teď to musí padnout. To nemůže dlouho trvat, ano. A připadá mi, že ti samí lidé, kteří tam teď jsou, okamžitě otočí a začnou říkat, no jo, no, tak teď už to bude teprve to správné. A mi připadá naprosto nemožné, aby ti samí lidé, kteří tam jsou teď, ty politici, aby to napravili, toto svinstvo. A oni se o to budou snažit. A lidé jim to zase spolknou. Ti samí lidé, kteří to způsobili, to budou napravovat. A to bychom se tohoto měli vyvarovat
proto si myslím, že je třeba na toto si dát velmi velký pozor na ty lidi, kteří budou v zápětí hovořit úplně jinak a budou si rád na ty spasitele. Myslíte si, že to tak bude? No určitě ano. To je, ty lidé jsou schopni prehodit kabaty, len aby byli pri korite. Prečo? Lebo byť v politike znamená aj peniaze, aj moc. A tá kombinácia moc s peniazmi, to je droga. To je niečo, čo zlomí stredné charaktery. Slabé a stredné. To je silné charaktery, ako tomu akože odolajú, ale je to veľmi, veľmi ťažké. Ty silné charaktery to zničí, to vyvrhne tak, úplně pryč. Alebo musí odísť. Ano, musí odísť. A když nechtí a chtějí to dělat opravdu, jak to má být, no tak je samozřejmě diskreditují, udělej z nich pedofily nejlépe, to je stará dobrá věc. Neplátce daní, že jo, a podobně. Víme, o co jde, dealery drogoví a podobně. Takže to je právě těžký. A tyto lidé, kteří jsou svým způsobem velcí charakterové nebo charakteři, nebo jak to nazvat, tak ty naopak potom v očích ty neinformované masy vypadají jako ty zločinci. Jo, úplně se to otočí. Úplně se to otočí. Takže o co tu jde, pane Lupták? Myslíte si, že jde o tu masu, přesvědčit tu masu? Nebo já jsem nabyl takový dojem, a myslím si, že to je celkem správně, že stačí, aby ta masa, protože ta nikdy se nezmění, ta neinformovaná masa, ta se nikdy nezmění. Ta vždycky s někým půjde a vždycky s tím, jakoby, který vypadá, že je silnější. Ano? Takže jde o to, neměnit tu masu, vykašlat se na ně, ale udělat jakousi novou elitu, tu správnou, já si myslím, že vzniká v současné době, a oslabit tu současnou. A to si myslím, že se taky právě děje, oslabení té současné globální elity. Ano, a teď jde o to, že jakmile se toto změní, jakmile získají moc ta nová elita, když to tak nazvu, protože já bych to tak nenazýval, ale nemáme ty termíny pro ten nový systém. Takže tak ta masa automaticky, bez nějakých skrupulí, jak se říká, opustí tu starou elitu, ty starý současný elitáře a začne automaticky vlastně jakoby podlézat tím novým. Jo? A to si myslím, že teď ta hra je rozehraná a teď jde tady o to, aby vznikla ta nová elita, která by měla už teda to řídit tu světovou ekonomiku trochu jinak. Ale je tu právě to nebezpečí, že ta stará elita se nechce samozřejmě vzdát, to je logický. Jo? A teď jde o to, aby ty lidé pochopili, že ti samí lidé to nemohou změnit, když na základě jejich hospodaření, tí staré elity, jsme došli až takto daleko, čili až do toho jakýhosi konce toho systému. Takže taky to tak cítíte, že teď je to ta ohromná šance, aby se to prostě opravdu změnilo tímto způsobem. A jestli chci říct, aby se to změnilo jaksi nenásilně, protože jinak by to nešlo. Jinak by to byl ohromný průšvih, kdyby se to sesypalo. A to by se muselo sesypat. Protože vy jste to krásně odůvodnil, že by se to muselo sesypat. Tak by to byl ohromný průšvih a šlo by to pouze buď nějakýma občanskýma válkama nebo prostě opravdu globální válkou a podobně. Takže si myslím, že to je dělaný velice šikovně a ten koronavir je přesně ten spouštěč toho a rozbuška. Ta rozbuška, ale zároveň ta zástěrka taková, která to zastírá, tuto změnu. Cítíte to taky tak, jak já myslím, že to úplně správně řekl, ale myslím si, že... Je to přesně ono, ano. Ano. Je to tak. No. Já bych som snad tam k tomu dodal len to, že možno ta dobrá zpráva je to, že ta udalost, ta rozbuška, není třeba znova velká vojna a že zřejmě tomu ten chorý světový finanční systém a všetky tie dlhy v tom svete, ktoré sú a ktoré sa nedajú splatiť. Ja som to tam odôvodnil, to sú nesplatiteľné záležitosti.
Kingstonský menový systém, to bola jedna jednosmerná letenka na Mars. Áno. Kde sa už naspäť nedalo vrátiť, muselo sa ísť iba dopredu. A ten človek, keď tam doletí na ten Mars, tak už tam musí aj zomrieť. Palivo nemáme na cestu naspäť. Hej, a oni to tesne predtým, jak som si to tak vyrátal, že tých 8 rokov pred tými 6 rokmi, no tak sme niekde tu, hej. Takže zrejme tomu nastane iba veľké schudobnenie občanov, lebo tá medicína na to je inflácia, možno hyperinflácia. A vymažú sa dlhy, tí ľudia, teda dlhy štátov a tak ďalej a tak ďalej. A pôjde sa dlhy, osobné dlhy sa nevymažú, to ako tí ľudia, ktorí sme my na tom spodku, tak nech sa netešíme, že nám niekto odpustí nejaké pôžičky a hypotéky, iba opak bude pravdou o hyperinflačné úroky, tak budú rásť úroky v bankách, ako bude tá inflácia postupovať. Takže na konci bič plieska, bežní ľudia na to doplatia. Hej. A potom si povedia, že takto to ďalej nejde a bude sa budovať nový svetový finančný systém, ktorý je už určite dohodnutý a pripravený. A by som vás doplnil, že tí sami lidé to budú robiť. Keby som teraz mal to video a teraz som to strihal, tak by som sem strihol takú vetu z filmu Pelíšky čarovného, toho Jiřího Kodeša, Kodeta, toho herca, tú postavu. Co chtějí měnit? Vždyť jsou to pořád ti sami hajzlové. Ti sami lidi. Tak, tak to nějak to tam bylo v tom filme, nevím, či jsem to citoval přesně. Ale já jsem těž jak ten Jiří Kodet, vždycky, když vidím ty hovadiny v těch novinách, tak já už tak já doma nadávám. Normálně jako, že bože, co to je? A manželka mám brzdi, tak sa už tiež pripadám jak ten Kodet, duraci či duraky, aspoň si zakričím z toho balkona, aby ma z toho netrafil šlak. Tak lidé bdete, ľudia, zobuďte sa pre Boha. My máme silu jedného hlasu vo voľbách a máme silu zdravého rozumu. Ich je málo a nás je na svete takmer 8 miliard. Ale sme leniví, hlúpi, A nepracujeme na sebe, ako keby nás to nezaujíma. Tu v tej vyspolej Európe aj Česko, aj Slovensko patríme k tej rozvinutejšej polovici sveta, alebo tej špičke sveta, aj keď sa to možno nezdá. Tak vedzte, že sme si žili život, na ktorý nemáme. Na ktorý táto planéta nemá. A nastane veľké schudobnenie. Hej, takže a úplne preformatovanie celého systému. A no, nechcem povedať, že sa na to teším, ale som zvedavý, kam až zajdu a čo všetko majú pre nás pripravené. A kam sa necháme dotlačiť. Vy ste zmínil voľby. Ja, to je takový kontroverzný téma. Ja mám na to svoj velice vyhraněný názor, protože jsem došel jaksi tímto neustálým přemýšlením o tom, že ty volby vlastně nemají význam, protože ti politici, kteří jsou zvolení, s tím nemohou nic udělat. Vy jste zmínil, že máme každý jeden hlas, tím jste jako chtěl říci, že můžeme v těch volbách s tím něco udělat, pokud teda zvolíme politiky, ať jsou to jaký chtí. Je to úplně jedno, jak ji chtí, ale přijdou do systému, bavme se teda o tom současném, přijdou do systému a nemohou s tím nic udělat, protože jsou to pouze loutky. Já vždycky říkám, a myslím, že to je celkem logický, my si nevolíme představitele, my si volíme loutky. Protože my si volíme toho, koho na média podhodia. Ano, a to je loutka. A tí, ktorí sú za nimi. Hej. Ano, a to je loutka. Kdybychom si mohli volit ty bábkovodiče, to by bylo jiná. Ale protože ty jsou skrytý, kde jsi v pozadí, a to jsou možná ty finančníci, který to řeší, který si dělají, co chtí, tak pak by možná ty volby měly smysl. Ale má to smysl v současné době, pane Luptáku, podle vás ty volby, pokud to takto budeme na to se dívat? Takto, keby jsme tu nemali příklad dvou států našich, a to je Maďarsko a Polsko, kde je taká trošku aj zbúra voči tomu Bruselu a tým blbosť nám tlačia do hlavy, a kde tieto štáty si hája národné záujmy, tak by som si povedal, tak to asi sa to nedá.
Ale keby sa k tomu ešte pridala, keby malo Česko alebo Slovensko, aj takýchto lídrov, môžem si myslieť čokoľvek o Orbánovi alebo o predsedovi strany Práva a spravodlivosť Kačínskom, ale toto je cesta, vytvoriť blok štátov, ktorý bude jednoducho schopný odolávať tomu satanistickému zlu, ktoré sa na nás tlačí z týchto elit. Oni nás idú likvidovať. Ľudia, ktorí toto pozeráte, tu sa hrá o naše životy. Pochopíte to úplne na záver, ak teda sa dostaneme k nejakému ďalšiemu vysielaniu. Toto nie je jednoduchá zmena. Toto je kto z koho. My už im na tej planéte zavaziame. To je tá cesta, aj ten vývoj ľudskej populácie. O chvíľočku sa o tom budeme rozprávať, keďže oni sú dobrí v tých počtoch, tak oni vedia, že nemôže žiť na planéte 8, 10, 12 miliard ľudí a tak ďalej. Oni už získali za tých 44 rokov Kingstonského menového systému reálnu moc, reálne výrobné prostriedky. Trošičku predbieham tú prednášku, ktorú sme ešte nedokončili. A potom sa o tom môžeme pobaviť a pustme si to ďalej. Bude matematika, exponencialita. Vyčistili sme si hlavy, poďme počítať. Ja si myslím, že už to nestihneme, pretože máme ešte pred sebou púl hodiny a 4 hodiny máme do konce. Ja bych to tak asi... to prípadne prerušme a bude pokračovanie příště. Ja bych sa ešte zeptal na takové veci, jestli divím, že teda nikto nevolá. Skúste když tak zavolať, vážení posluchači a diváci, 608 12 14 19 nebo ze Slovenska, preto strčte ešte plus 420. A ptejte se, vy jste říkal, že taková ta vyšegrádská skupina, že byste mohla něco udělat, ale jak je to třeba s Ruskem, který je mnohem, mnohem silnější a přesto to nevypadá, že by nepodléhalo tomu vlivu, tomuto kingstonskému systému, jak jste říkal. Mně to připadá, že ano, že prostě z toho není úniku. Není úniku prostě jedině tak, že tyto bankéři a tyto skupiny, tyto globalisti nějakým způsobem přijdou o tu svou sílu, která je samozřejmě integrovaná v těch penězích a v té moci. Ale teď mi připadá právě, že díky tomu, že ty státy jaksi všechny prostě, já nevím, tu svou ekonomiku zastavujou, tak musí přece o to ty banky, které z toho těží, nějakým způsobem musí na to doplatit v konečném důsledku, protože nebude možné splácet ty úroky. Já vím, že jde vždycky pouze o ty úroky. Nebo si myslíte, že to dopadne tak, že prostě naopak všechny zadluží teď, protože všechny ty ekonomiky padnou, tak si budou muset všechny státy opět znova půjčit a oni jim velice rádi půjčí, protože peněz mají, že neví co s tím. Tím pádem totálně už zadluží všechny státy a tím pádem se to dostane už prostě do toho nového světového řádu, o kterém se bavíme. Jak je to teda s tím Ruskem? Proč to Rusko nedokáže, nemá tu sílu se z toho vymanit a přesto si myslíte, že třeba Vyšegrádská čtyřka by to dokázala? Ja teraz berem, že my sme v Európskej únii, Rusko nie je v Európskej únii, Rusko je už globálny hráč, my samozrejme nie sme globálni hráči, tak nejak by som to extra s tým Ruskom neporovnával. Môj osobný názor je ten, ale ja som strojár a verím tomu, čo si viem vypočítať, že jednoducho musia byť už nejaké dohody za oponou, možno Trumpa, možno Putina, možno čínskeho prezidenta, a že aj to Rusko si možno hájí svoje národné záujmy a bere si menšie zlo. Volí si menšie zlo. Hej, možno sa mu bolo vyhrozené vojnou a ukradnutím jeho zdrojov energetických niekde na Sibíri a tak ďalej, alebo že pôjde s nami do tohto a preformatúrujeme ten svet. Takisto sa hovorí o nejakej tej vojne za oponou medzi nejakou globálnou elitou a americkou elitou alebo deep stateom. No. Čítal som o tom, ale iba by som reprodukoval. Jednoducho je to za oponou a ja to neviem odôvodniť ako tú prednášku, ktorú som vám hovoril.
Takže keď teda predbehnem tú ďalšiu reláciu, ak ešte budeme vysielať, tak ano, budem. Vyšlo mi z toho, že my bežní ľudia sa musíme chrániť. My nezmeníme svet. Mm-hmm. Máme silu jedného hlasu a máme svoje rodiny. A ja odkedy mám 60 rokov okrokov, odkedy som sa stal dedeček, starý otec, už mám, chvála Bohu, 9 vnúkov a vnúčiek, tak o tie vnúčata mám väčší strach, ako som mal niekedy o moje deti, keď boli v tom veku. Áno, súhlasím s váma. Hej, úplne inak vnímam svet a toto bola moja hlavná motivácia, prečo som ja šiel so svojou kožou na trh, s mojou tvárou na obrazovku do online priestoru. Vystavil som sa možno aj nejakému, ja neviem, osočovaniu, posmechu, možno vyhrážka, možno neviem čomu. To všechno musí přijít, samozrejme, to je logicky. No, pane, tak máme takže, to... Máme aby, to, no, tak máme... zmeňme to okolie. Zapáleme aspoň každý jednu sviečku a rozsvietime možno ten štát. Áno, áno, súhlasím. Máme telefon. Takže Radku, ahoj, ja ťa vítam ve vysílání. To je dobře, že voláš. Dobrý večer, tady je Radek, já jsem taky jeden z redaktorů Svobodného vysílače, konkrétně ze studia Morava, a já se zájmem poslouchám až pořád a jako skvěle jste zmapoval tu situaci finanční a vlastně ty dějiny toho monetárního systému. A já, protože mám spoustu podobných takových symptomů, jak vy, taky už jsem dědeček, taky mám vnoučata, taky mi není jednoduché, taky mi není jedno to, co se prostě v tom světě děje. A myslím, že všichni, co jsme na Svobodném vysílači, tak máme zájem prostě něco změnit v tom světě. Tak už rok vlastně zaštiťuji jeden projekt, nebo vysílám s jedním člověkem, který vlastně zavadí ekonomický systém e-koruny. A ten systém vlastně pochází z projektu finančního, který byl v 30. letech zaveden ve Vergu. A on ten systém dokonce byl i v českém parlamentu, kdy jeden poslanec, který vlastně byl český, ale byl to sudetský Němec, tak to dával za příklad a vlastně neuspěl s tím. Tak se zeptám Pavle, tvého hosta, jestli o tomhle systému prostě, kdy fakt jako peníze prostě jsou jako energie a peníze by měly prostě neustále obíhat a měly by svoji nominální hodnotu ztrácet, tak jestli tvůj host o tom něco ví, a eventuálně, jestli by se třeba k tomu mohl vyjádřit, jestli s tím souzní nebo nesouzní, nebo jestli o tom vůbec o tom Verglu třeba slyšel, protože ten zázrak z Verglu je docela už taková známá věc a v tenkrát se to muselo násilně potlačit a jestli by nás to třeba z toho systému nebo z toho, co jsme teďka poslouchali vlastně celé 2 hodiny, jestli by nás z toho nevytáhlo, nebo jestli by tam nebyla šance z toho odejít a touto formou se z toho vymanit. Takže přátelé, a vážení, tak já se s váma loučím a budu samozřejmě poslouchat vaše vysílání a budu se těšit na odpověď, tak přeji vám příjemný dobrý večer. Naschledanou. Dobře, tak já jenom teďko trnu, že vy řeknete, že to vůbec neznáte a nebudete na to schopný jakkoliv odpovědět, nebo znáte trochu, o co jde e-koruna? Ano, odpovím tak, že to neznám, nevím na to odpovědat, ale... Tieto moje prednášky sú o tom, že nakoniec dám riešenia, ako by to mohlo fungovať a veľmi dobre. Hej, že nie je to o tom, že iba pomenujeme súčasný systém, súčasnú mizériu, vzdychneme, zalomíme rukami a tým to skončilo. My musíme dať nejaké riešenia a tie sú prekvapivo jednoduché. A netvrdím, že to sú iba tie, ktoré ja nejak vymenujem potom v závere, ale aj tento projekt, tak by som si ho naštudoval, by som sa možno k nemu vedel vyjadriť, ale každý monetárny systém, ktorý nebude založený na otrockom úroku, je pre ľudstvo a pre štáty výhodnejší ako tento, ktorý je, ktorý nás dovedol do slepej uličke k krachu. A je to, musí sa odstrániť úrok z monetárneho systému. Každý systém, který bude založen dál na úroku, nemůže fungovat a musí logicky dovést lidstvo, ekonomiku tam, kde je v současné době. Ano, akorát, že se může stát, že dojde k restartu, ale začne se znova špatně. Další nový systém, každý, jakýkoliv, který by měl šanci na úspěch, nemůže být založen na úroku. Souhlasíte se mnou, pane Lupťáku? Souhlasíte. Přesně, tak. A teď já o té e-koruně něco vím a vím, že by to měl být jakýsi systém v systému.
tam by to mělo probíhat asi tak, abych byl úplně přesný a stručný, že by tam úroky sice nebyly, když by si občan by si převedl tyto běžné peníze jakoby na ten e-korunový účet, ale místo těch úroků by tam byly jakési odpisy každý týden nebo každý den nebo každý měsíc nějaký malý procento, pokud by ty peníze nepoužil, tak by se mu odepisovaly. Jaksi, peníze by jaksi stárly, nebo jak to nazvat, ano. Je to záporný úrok, hej? Že by to mizelo. No, ano, by to mizelo. Což by mělo donutit lidi, aby ty peníze si jaksi nestřádali, ale aby je použili. Ano. Nicméně celý by to mělo být v tomto systému, jako jakýsi takový podsystém. A to mi na tom trošku prostě nesedí. Zkuste se k tomu vyjádřit, prosím. Tak to jsou různé projekty, tak toto je zřejmě tomu jeden z nich, jako v tomto obludnom chorom systéme vymyslet něco jiné. Jedným z tých projektov, ktoré aj fungujú, to sú tzv. Lokálne meny, alternatívne nejaké meny ako systém systému, nejakej komunite, či je to obec alebo niečo iné. Toto mi pripadá niečo podobné, ale v takej tej elektronickej podobe a možno vo väčšom rozsahu možné, ale stále je tu ten chorý finančný systém. A možno tí ľudia, ktorí by boli zapojení v tomto systéme, ktorý ste teraz spomínali, tak by mali nejakú lepšiu ochranu, hej, bola by to taká nejaká ekonomika v ekonomike. Áno, ale to je čiastkové riešenie, nie je to globálne riešenie, my žijeme už v dosť takom komplexnom svete poprepájanom a treba to zmeniť ako od základov. Ale tí ľudia, ktorí to vymysleli, už sú tak neskutočne mocní a plánujú na tak ďaleko dopredu, to sú 10 ročia, možno 100 rokov dopredu to majú naplánované, ako to celé pôjde. Tak ja to z tohto pohľadu som pesimista. Ale optimista zároveň to, co sa deje teď. Podľa mňa sa veľmi oslabujú teď tí mocní lidé, díky tomu, co sa deje. Som optimista, zažili sme, ja neviem, koľko vy máte rokov, pán Hávka. Jestli ste říkal 60, tak ja som bohužiaľ ešte o 2 roky starší. Tak. Zažili sme teda obidvaja v plnej rozumovej sile zmenu režimu z toho socialistického na ten divoký kapitalizmus. A ja by som, však celé to začalo ako keby tou revolúciou, nie 17. novembra. Áno. Tak ja by som ešte 17. novembra ráno 89 si myslel, že ten komunizmus sa nedá zrútiť, že to majú tak pevne zabetonované a to sa nedá. Hej, to bol pohľad 30-ročného muža v tom čase, politicky nevzdelaného. A možno niekoľko rokov predtým bola dohoda v Reykjaviku Gorbačov versus Reagan, že to celé sa nejak demontuje a tak ďalej a tak ďalej. Takže myslím si, že takéto dohody už sú nejaké hotové. My o nich tušíme, ale ako ja osobne som nič nevidel, len som tak zachytil niekde. Hej. Ne, je to logicky z toho, co se deje. A ten koronavirus vlastne je ten spouštěč a ta zástěrka. Ano, to je přesně ono. Aby, já to říkám pořád, než vezmu ten telefon ještě, že kdyby to se to sesypalo bez koronaviru, tak ty lidi by okamžitě viděli, že je chaos a že za to mohou ti, kteří to vedli doteď. Král je nahý. Ano, tak. Viděli by to. Ale teď se to okamžitě všechno svede na koronavirus a oni, ti, kteří to způsobili, začnou znova jako ti zachránci. A na to si musíme dát pozor. Toto je velmi důležitý, to je náš úkol, toto lidem vysvětlit, aby to pochopili. A teď tu máme ještě poslední telefon. Petře, si ve vysílání. Hezký večer. Petru v tu telefonu. Zdravím pana Luptáka, zdravím všechny. Chtěl bych z takového širšího pohledu a řekl bych možná trochu skeptickýho z historie a ze současnosti. Dneska se říká, docházíme k tomu, že nejsou kádry, jako takový všeobecný pojem od pana Putina, od pana Pjakina.
A já si myslím to, že ty kádry tady byly, byly tady dokonce velký kádry v minulosti a stejně jak dopadly. Dám příklad třeba z historie, a to je na návaznost na začátek Fegu, abych teďko, možná, že se dopustím nějakých nepřesností v datech, přeci v 19. století, kdy byli u moci v Americe Abraham Lincoln a v Rusku Alexander II. Osvoboditel, tak ty už tenkrát vymysleli takový společenství národů, mám okolo 50, a Rusko do toho chtělo investovat 60 tun zlata rusky. To pak bylo deponované někde ve Španělských horách a mezi tím samozřejmě ty síly, o kterých tady mluvíme, které do dneška ovládají všechno, víceméně se zasloužil o to, že pan Lincoln byl zavražděný a Alexander II. Poté, asi dva roky potom, byl taky zavražděný. Takže to zlato leželo 100 let někde v těch horách a pak přišel éra, kdy byl Woodrow Wilson, se dostával k moci a v Rusku byl Mikuláš II. Petře, já tě musím zastavit, protože my už musíme končit pomalu, tak prosím, jo, prosím. Tak, no, já jsem máme to, 9 já hodin. Rychle, já to rychle. To, no a ty právě, to najednou to zlato, těch 60 tun se dostalo jako základ Fedu v roce 1913. No zase všechno to ty páni, kteří to chtěli získat, tu moc, ty prachy, všechno, tak nakonec to získali. Další byly postavy Charles de Gaulle, jak dopad John Fitzgerald. Ano, o tom, ty jsi to neposlouchal celý. Já s tím chci říct, že ty persony tady byly, ty kádry tady byly a stejně, kde pa jsme dneska. No, ty jsi to neposlouchal asi celý, že? O tom se tam celou dobu bavilo. Ale nevadí, Petře, nezlob se na mě, musím to ukončit. Dřív bychom měli na závěr říci, co asi tak udělat. Takže no, já jsem chtěl říct trošku skepticismu a dneska se říká, každý máme svůj hlas, jenomže jak to jaksi dokázat, aby jsme to, jaksi to převalili na svou stranu. To je otázka tím velká. To, o tom se taky mluvíme furt dokola. Východisko já nevidím žádný. Říkám, určitě je. Tak pokud jo, máš dovoleno volit pouze loutky, nemůžeš s tím něco dělat. Dobře, díky moc. Tak fajn. Pane Ruptáku, já bych na tohle to nereagoval, protože to jsme si tady probírali. Jenom bych řekl na závěr, protože máme zhruba 2 minutky. Zkuste říci, co má dělat člověk s penězi, který má tvrdě nastřádaný v bance a co s nima má dělat? Má je vybrat nebo je tam nechat? Protože jiná možnost prakticky není. Investovat teď do nějakého zlata a podobně, já si myslím, že to nikdo z nás ani dost dobře neumí, ale co je lepší podle vás? Nechat to tam nebo to vybrat a mít to doma pod vankušom? Tak to samozrejme záleží ako prípad od prípadu, aká je to suma, aká je rodinná ekonomika toho vkladateľa v banke alebo podnikateľského subjektu. Takto, mať peniaze v banke na nejakom termíňaku alebo bežnom účte vo väčšej miere je v súčasnosti vysoké riziko toho, že banky napríklad zavedú limit na výber hotovosti, ako sa stalo napríklad v Nemecku tento týždeň. A keď budem potrebovať... O tom nikto neříkal nikde, že už zavedli limit. Tak ja vám to říkam, mám to z dozdrojov overené, 1000 eur sa dá vybrať. Tak, výborné, super. Hm. Takže to je prvá ochrana, hej, lebo netvrdíme, že tie banky tie peniaze ukradnú. Takisto, keď skolabuje banka, vážny problém, neviem, ako to máte v Čechách, či je takisto nejaký fond na ochranu vkladov, alebo tam sa ešte ručí aj za ten fond. Na Slovensku je to úplne uletené. Druhý stupeň ochrany je, vyberem tie peniaze a strčím ich treba v úvozovkách pod ten vankúš, nechám si to doma, ale ešte ma to neochránilo pred infláciou. Ak tých peňazí je veľa, že sú to, ja neviem, milióny korún a človek sa bojí, že ho okradnú, čo sa môže stať, tak stále je lepšie si v tej banke prenajať safe a z toho termíňaku to vybrať, za pár peňazí si prenajať safe a hodiť to do nejakej obálky a zamknúť si to v safe. Prečo? Lebo majetku v safe sa netýka krach banky.
Opravdu? Ale potom je tu ten skrytý nepriateľ, tá inflácia, ktorá nám to s vysokou pravdepodobnosťou môže znehodnotiť, lebo to by sme sa zase museli baviť, odkiaľ, z čoho ten štát bude brať peniaze na ten vyrobený deficit a na tie sociálne balíčky a kompenzácie podnikateľom. Tých možností nie je veľa. Šetrenie vnútorné, ja neviem, možno nám niekto požičia, to neviem, či nám niekto niečo požičia, vyššie dane alebo inflácia. A ako nič iné ma nenapadá, hej, takže kde ten štát na to zoberie peniaze. Alebo tak, vyššia produktivita práce, ale v čase krize asi veľmi ťažko, že budeme viac vyrábať a viac vydávať. Takže v rýchlosti na závier, mnohem lépe je si ty peníze, teda pokud tam nějaký mám, a nejsou to nějaký opravdu miliony, tak si je vybrat a mít je radši doma v hotovosti, ano? A na tom účte nechať povinnú rezervu, aspoň ano, na 2 mesiace nech platím povinné platby cez internet banking. No. Dobre, tak. Tím jsme to ukončili. To si myslím, že byla nejdůležitější informace dnešního vysílání. A já vám moc děkuju, pane Lupťáku. Já se těším na další vysílání s váma, protože to bylo opravdu fantastické. Jsme v půlce toho druhého videa, takže příště bychom mohli o tohleto bodu, je to zhruba 37. nebo 35. minuta, takže pokud se to bude pamatovat, že bychom to zase spustili. Já si to pamětám. Ano, takže 35. minuta, řekněme, ano, aby to bylo jasné. Ano, druhého videa. Děkuju moc, mějte se krásně a my se po vysílání, jakmile přepojím na další studio, tak se ještě zůstaneme na tom, ve spojení a domluvíme se na tom dalším termínu, jestli souhlasíte, ano? Dobře, děkuji pěkně. Já taky děkuji, velmi pěkně. Končím. Mějte se moc krásně, naschledanou a přepoju na další studio Svobodného vysílače. To bude studio Helen a budou tam zástupci ANS a myslím si, že budou řešit velice podobné problémy, akorát z toho politického hlediska. Mějte se krásně. Hezký večer.